Príjemný dobrý večer, milí hostia. Vítam vás v Teatre Colorado na Františkanskom námestí v Bratislave a aj vás, ktorí nás sledujete cez prenos. Ani si nespomínam, či existuje nejaký druh ľudskej činnosti, ku ktorému by sa neviazala talk show. Talk show o politike, o životnom štýle, o zdraví, o chorobách, o bodybuildingu, o časovom manažmente, o trestnej činnosti, o divadle, o hudbe, o správe vecí verejných, o celebritách a tak ďalej a tak ďalej. Keď som ráno išiel autom do mesta, tak som si opäť raz dal predsavzatie, že po celý deň sa nedám rozhádzať kadejakými vonkajšími vplyvmi a podnetmi, ktoré sú pre mňa zbytočné, ale už počas prvých 3 kilometrov, teda medzi Záhorskou, Bystricou a krematóriom, sa so mnou stretlo 70 billboardov. A tie billboardy komunikovali väčšinou tie oblasti, o ktoré som pred chvíľkou spomínal, takže o 3 minúty mi bolo úplne jasné, čo potrebujem k životu a že kedy budem šťastný. No keď tak nad tým rozmýšľam, predsa len existujú oblasti, ktorým sa média a reklama tak trochu vyhýbajú. Napríklad, nepamätám si, že by som videl billboard alebo sledoval talk show o slušnosti, napríklad slušnosti k sebe samému. Alebo že by som videl billboard alebo talk show o pokore však. Takže my sme sa rozhodli, že vstúpime na túto terra incognita a že vám prinesieme talk show, ktorá sa bude zaoberať tým, že na čo som tu a kam smerujem. Že nemyslím teda ja teraz tu, ale ja ako človek, my ako ľudstvo, človek s veľkým Č. Že či som tu na to, aby som plnohodnotne prežíval svoj život pod nádhernou klembou vesmíru, pod tým nádherným súkolím, nepochopiteľným, hlbokým a transcendentným, alebo či som tu na to, aby som si život užíval, teda ukrajoval si z neho a ochutnával ako v nejakom divnom existenciálnom fast foode, mysliať si, že to všetko, čo sa vrtí okolo mňa, je len nejaký bizárny kolotoč alebo Luna Park. Alebo či som len s hľukom nejakých náhod, či som len nejaký materiálne nedorozumenie, ktoré vzniklo s pravdepodobnosťou 1/10/350 pri hazardnom hráčskom stole pani Evolúcie. Alebo či som tu preto, že ma tu niekto nástojčivo chcel mať ako originálnu ľudskú bytosť, neopakovateľnú ľudskú bytosť, a pretože ma chcel milovať. Alebo či som tu preto, aby som pokračoval niekam ďalej, napríklad do pekla. Však. A že či sa peklo naozaj podobá na oddelenie záhradných grilov v nemenovanom obchodnom reťazci. Vítam nášho prvého hostia, ktorým je pani Božidara Turzonová. Sa páči, boskávam, sa páči. Dobrý večer prajem, dobrý večer. Pani Božidara Turzonovová. Po absolutóriu na Vysokej škole muzických umení sa v roku 1963 stala členkou činohry Slovenského národného divadla. Výrazná predstaviteľka línie analytického herectva so zvláštnou schopnosťou komponovať postavu z hlbokých psychologických východísk. Od roku 1984 aj pedagogička na VŠMU. Neskôr tiež istý čas na Akadémii múzických umení v Banskej Bystrici. Predstaviteľka stoviek divadelných, televíznych či rozhlasových postav, jedna z najvýznamnejších hereckých osobností slovenskej histórii, nositeľka celého radu ocenení za umeleckú tvorbu. Ďakujem. Vítajte, pani Božidara, srdečne vás vítam. Ďakujem. A dovolte, aby som privítal ďalšieho nášho milého hostia, ktorým je pán Štefan Bučko. Pán Štefan Bučko, herec, recitátor a vysokoškolský pedagóg. V roku 1981 absolvoval štúdium herectva na Vysokej škole múzických umení v Bratislave. Odtedy až doposiaľ je členom činohry Slovenského národného divadla.
Popri desiatkach divadelných postáv, ktoré doteraz naštudoval, sú významné aj jeho úlohy v televíznych inscenáciách, rozhlasových a iných nahrávkach a tiež v dabingu. Je známym recitátorom, pedagógom javiskovej reči a umeleckého prednesu a popularizátorom slovenskej literárnej a dramatickej tvorby. Stal sa nositeľom ceny Fra Angelico za šírenie kresťanských hodnôt v umení a množstva ďalších ocenení. Štefan, pekne ťa vítam a dovolte, aby som predstavil nášho ďalšieho hostia, ktorým je Stanislav Zvolenský, metropolita, arcibiskup našej arcidiecézy. Nech sa páči. Monsignor Stanislav Zvolenský, arcibiskup, metropolita Bratislavskej arcidiecézy a predseda konferencie biskupov Slovenska. Absolvent Rímskokatolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulty v Bratislave a Gregoriánskej univerzity v Ríme, kde získal doktorát z cirkevného práva. Neskôr bol diecézným sudcom, súdnym vikárom Bratislavsko-Trnavskej arcidiecézy, ale tiež pedagógom. Postupne pôsobil ako kaplán, farár a pomocný biskup. V roku 2008 sa stal prvým arcibiskupom novozniknutej Bratislavskej arcidiecézy a metropolitom západnej cirkevnej provincie. Je autorom množstva odborných publikácií, no najmä neúnavným pracovníkom v pastorácii. Pán arcibiskup, srdečne vás vítam a chcem povedať, že otec arcibiskup je tu nielen ako host, ale aj ako hostiteľ, pretože tento nový formát vznikol z iniciatívy práve našej arcidiecézy. Takže o to srdečnejšie vítam. Ďakujem. Tak, teraz to budeme mať dosť náročné. Nie my, ktorí sme tuto v hľadisku, ale, alebo pri televízoroch, alebo počítačoch doma, pretože nám bude stačiť trošku pozornosti. Ale naši drahí hostia tu budú mať dosť ťažké, pretože od nich očakávame, že nám povedia svoj subjektívny názor na vieru, chcú, že nám povedia niečo o svojej viere, o dôvodoch, prečo túto vieru žijú. A zároveň sme si pre nich pripravili okruhy tém, na základe ktorých by sme sa chceli pokúsiť vymedziť kresťanskú vieru, v čom ona spočíva, aké má vnútorné väzby, vnútorné zákonitosti, vnútornú logiku a ako ona prechádzala dejinami. Takže je to dosť ťažká úloha, ktorá nás dneska čaká a myslím, že spoločne ju zvládneme a zároveň potom budeme mať možnosť aj po krátkej prestávke, po prvej časti aj hovoriť o niektorých témach, ktoré budete chcieť s našimi hostiami predebatovať. Takže môžeme ísť na to. Chcem vás poprosiť, buďme celkom neformálni, takže milí páni, nemusíte vždy dávať slovo pani Božidare, keď budete chcieť povedať, choďte do toho. Takisto pani Božidara a Štefán, napriek tomu, že otec arcibiskup je teológ, nemusí vždy hovoriť prvý. Choďme na to celkom slobodne a celkom voľne. A teda hovorme o tom, že čo sme dostali, aký poklad sme dostali, s ktorým žijeme, s ktorým môžeme žiť. A skúsme toto odkomunikovať, pretože o tom táto talk show dnes má byť. Takže nech sa páči, páni, ja teraz prvýkrát necingnem, ja tu mám pripravený triangel, keď má prísť nová... A cingnem, keď má prísť nová téma. Počkajte, cingnem, že či to funguje. Nefunguje. Má prísť nová téma. Áno, máme to tu. Máme tu. Prečo sa vôbec máme baviť o viere? Na čo je to vlastne dobré? Nemáme dosť iných starostí? Nech sa páči. Tak, kto? Ja? Čo nás vystrihali, že by sme vám nečakali, že vy začnete. Trošku ma to metie, lebo toto je talk a show. A ešte to show a ideme sa baviť o viere. A pre mňa to skôr znamená, že by som sa mala skôr ako si vyznávať, keby som sa teraz táto otázka, keď si ju dám sama sebe, prečo sa vlastne mám nad tým zamýšľať, ešte k tomu pred ľuďmi a tak vlastne je to o vyznaní.
že je to pre mňa oporný bod, že je to pre mňa vlastne pohyblivá vec, viera. Ani nie, už nie viera asi v tomto veku, ale vzťah. Ja to vnímam ako vzťah, ako večne nadväzujúci religio, večný vzťah, večné vyciťovanie Boha, večné vnímanie, že či to zacítim, ako keby som si cibrila svoju intuíciu, kedy zachytím Božiu prítomnosť. Teraz zomrel náš priateľ v Paríži a poslal: milí moji, píšem vám posledný mail. Píšem vám ho zo záhrobia. Nemyslím to ako žart, to záhrobia, áno, ale skutočnosť je tak. A napísal nám mail. A ospravedlnil sa, prečo práve preto nemôže to písať každému osobne. A hovorí: tak skúste to vnímať na vtáčikovi na konáriku. Alebo skúste to ako starí Gréci, keď sa chcete zblížiť s Bohom, prejdite pešo 60 kilometrov a tak. Takže baviť sa, respektíve komunikovať, ako sa dnes moderne hovorí, komunikovať alebo zamýšľať sa nad vierou, pre mňa znamená si uvedomovať, čo viera vo mne je. Áno, vy ste teraz povedali nejaké svoje osobné vyznanie a načkrtli ste aj nejaký historický kontext. Poprosím Peťa Weinzielera, máme k tomu taký krátky text, buď taký milý. Adam, kde si? To sa spýtal hlas z neba, keď Adam spáchal prvý hriech a Boh nevedel Adama nájsť. Alebo presnejšie, Boh už nenachádzal Adama takého, akého ho stvoril. Pretože Adam sa rozhodol, že on to dá aj bez Boha. Takže Boh emotívne zvolá: kde si, Adam? Podobne ako zabedáka otec, keď ho sklame syn a on si spomenie, aký to býval kedysi skvelý chalan. Kde je môj syn Adam? Ten pôvodný Adam. Adam bol vyhnaný z raja. Možno preto, že jeho nevďačnosť Boha nahnevala. A možno preto, že keď to teda chce dať aj bez Boha, nech to skúsi. Adam sa ocitol vo vyhnanstve. V situácii puberťáka, ktorý za sebou zabuchol dvere otcovského domu. No zrazu zistil, že bez pochvalného slova, teplej obývačky a vreckového to nie je až tak cool, ako sa na prvý pohľad zdalo. Ale to nie je koniec tohto príbehu. Tí dvaja neskôr z Božej iniciatívy opäť vstúpili do dialógu. Boh sa všemožne usiloval získať syna späť, aby ho mal zase doma. Nebolo to jednoduché, pretože syn, teda človek, teda ľudstvo, sa dlhodobo a neúnavne správal hlúpejšie a nezodpovednejšie, než by sa vôbec dalo predpokladať. Boh si lámal hlavu, ako toho nešťastníka motivovať k návratu a znovu ho objať. Prejavil sa pritom ako pozoruhodne nadaný špeciálny pedagóg, keď sa snažil u tohto dieťaťa s poruchami správania dosiahnuť svoj cieľ. No hlavne sa preukázal ako milujúci otec. Bezpodmienečne milujúci otec. Toto skvelé dobrodružstvo hľadajúceho intelektu, kreatívnej pedagogiky a milujúceho srdca, tento nervy drásajúci kozmický thriller o súboji dobra s poblúznením, toto všetko je zaznamenané v denníku, ktorý Boh písal po niekoľko tisíc ročí. Ten denník sa volá Biblia. Ďakujem pekne. Nie je to netolerantné voči iným vyznaniam baviť sa práve o kresťanstve? My sme tak trošku do toho navliekli našich dnešných poslucháčov a návštevníkov však, že možno nevedeli, že sa budeme baviť alebo budeme hovoriť o kresťanstve, o výlučne o kresťanstve. Štefan, nie je to tak trošku netolerantné voči iným názorom? Nie je to netolerantné. Ne. Môžeme ešte povedať predtým jednu vec, že je nás 8 miliard ľudí na svete, z toho asi 2 miliardy majú kresťanské.
No, bolo by ťažko veriť v Boha, ktorý by dovolil, aby bolo 8 miliárd ľudí na svete a že mali by sme len my právo na, na nejakú spásu. Hej. Čiže je to, tá tolerancia je teda, ako by som povedal, veľká. Keď, čo sa nás akoby týka kresťanov, my máme jasný príkaz lásky, ktorý je akože ten hlavný zákon a potom je tam to desatoro. A to desatoro je úplne prirodzený a univerzálny zákon. Ten, ktorý vie obsiahnuť všetky ľudské civilizácie, všetky ľudské spoločenstva. Neviem si predstaviť, že by niekomu z inej časti planéty prekážalo, keď povieš, že nezabiješ. Alebo keď povieš, že si máš ctiť svojho otca aj svoju matku. Alebo že, máš, že nemáš kradnúť, alebo nemáš krivo prisáhať, alebo a tak ďalej, a tak ďalej. To znamená, že toto je úplne prirodzený a univerzálny princíp, ktoré kresťanstvo v podstate prostredníctvom aj starej zmluvy alebo novej zmluvy v podstate akoby nastolilo a je teda všeobjímajúce. Ok, hovoríme o tom, či to nie je netolerantné, takže dostávame k ďalšiemu slajdu. Ja by som chcel ešte osloviť, môžeme ísť ďalšiemu, áno, že sa vlastne rozprávame o viere v nášho Boha, ktorý je láskou. Ty si, Štefan, ponúkol taký pohľad, ktorý je skôr ekumenický, dokonca ešte širší než ekumenický. Otec arcibiskup, dobre, a prečo mám byť potom kresťanom, keď teda by som vychádzal z toho, čo teraz povedal Štefan? Tak ja dovolil by som si troška nadviazať na pani Božidaru, lebo zdala sa mi veľmi zaujímavá jej poznámka o tom, že ju troška privádza do rozpakov, že baviť sa o viere. A ja by som potom prešiel k tomu, čo ste sa pýtali, že baví sa o viere, je, nazvem to, ak dovolíte, že zábavné hovoriť o viere, kto má radosť z viery. Ale zároveň viera sú obdobia, kedy viera žije z pochybnosti alebo rodí sa z pochybnosti a prežívať pochybnosti nemusí byť vôbec zábavné. A mohli by sme sa celkom ako aj naši diváci alebo tí, ktorí nás sledujú, vlastne bolo zaujímavé sa pýtať, že ktorú fázu teraz prežívajú, či tu, že ich baví, že majú radosť z viery, alebo či majú tú fázu tej pochybnosti, že prežívajú teraz, že hľadajú nejakú otázku, teda odpoveď na otázku. A čo sa týka toho kresťanského, viete, ono, tá jestvovanie Boha je, ako to je základ bytosť, to je základ jestvovania. Čiže každá ľudská osoba na svete z tých 8 miliárd pýta sa na túto základnú bytostnú otázku o zmysle svojho jestvovania a cíti svoju ohraničenosť. Tým, ako, že nejakým spôsobom my všetci na sebe cítime, že my nie sme absolútni. Ale že nejaký, dáva to zmysel, že musí jestvovať niečo absolútne, nejaké absolútne jestvovanie. A to, že už potom nejaká skupina ľudí na svete má nejaké hlboké poznanie, tak povediac, že jeden Boh, láskavý Boh, to už je, nazvime to ako veľký dar, že v tom hľadaní vo svedomí sa prišlo k tomuto poznaniu. A my sme nadviazali na to nádherné hľadanie, teraz sa aj často hovorí aj pri svätých omšiach o Abrahamovi, ktorý je akoby ten prvý, ktorý v tom hľadaní je akoby predstavený, že jeden Boh a láskavý Boh. A on žije z tohoto, napriek všetkému. Tak neviem, či som teraz v tej mojej troška, či som odpovedal na vašu otázku, musíte nám aj... Nie, ja myslím, že áno. Ja myslím, že áno. Ešte, prepáčte, pani Božidara, ja som teraz celkom rád, že som tam použil to slovo baviť sa, ktoré nie je celkom na mieste, ale ono to vytvára nejaké premostenie medzi tým, čo sa nazýva talk show, hej, a týmito našimi vážnymi témami, takže som celkom rád, že to trošku zaelektrizovalo. Nech sa páči. Ja si dovolím pridať sa, otec arcibiskup. Viete, tá tolerancia voči ostatným náboženstvám alebo k ostatným veriacim. Bolo povedané, a to myslím povedal Teozof Steiner, príchod Ježíša Krista, príchod Boha človeka je kľúčovou udalosťou
tejto planety, čo je svet svetom. Pretože všetky tie náboženstva, vezmime v Ázii, vezmime buddhizmus, vezmime tie všetky obrovské náboženské sústavy a systémy, nikde neprišiel bohočlovek. Boh je neuchopiteľná záležitosť. Boh je neopísateľná. Nestačí na to naša logika. Nestačí na to naše matematicko, neviem, aké 3D, čokoľvek, čo už náš mozog vyprodukoval. Aké obrovské, nekonečné veci lietame. Všetko možné. Boha je to neuchopiteľná záležitosť. Je to vlastne proces. Je to presne to, čo je v kréde. Je stvorený a ne, prosto, ale ten príchod človeka Boha, človeko Boha, kde Boh tak miluje to ono, to čosi, to nepomenovateľné, neuchopiteľné, tak miluje ľudstvo, že mu poslal svojho syna. A toho syna poslal preto, aby v nás a aby my sme sa zboštili, aby my sme prijali a zacítili Boha v sebe. Ale vravím, to je, aspoň ja to tak vnímam, samozrejme, a je to hlboko môj súkromný názor, že vyciťovať toho Boha, zacítiť ho, to sú reflexie, to sú tisíciny vteriny, keď zacítite, ach, toto je Božie riadenie, ach, toto chcel Boh. Áno, toto som zacítila Boha. Preto je to v umení a v hudbe. Preto sa vraví, že umenie, menovite hudba, je práve tá vertikála, tá spojnica medzi nebom a zemou. A veľakrát v umení a v talentovaní, a keď vidíte detičky 5-ročné, ako hrajú obrovské koncerty, všetko možné, tak si poviete, áno, Boh je. Že zacítite Božie riadenie. Mne sa to ťažko hovorí, ale ono napríklad, keď vypijete šálok čaju a dobrého čaju a teraz zacítite tú chuť, tak si poviete, a vraví sa aj, že to je pozdrav od Pána Boha. Prosto takto to ja vnímam, že tie ostatné náboženstvá so svojimi všetkými organizačnou a tak, postradajú toho človeka Boha, ďakujem ktorým pekne. Je Ježiš Kristus. Ďakujem pekne. Prosím, prerolujme postupne po 5 sekundách naše slajdy po bod 7, lebo to sú vlastne veci, ktorých sme sa už tak trošku dotkli. A ja by som sa chcel teda vrátiť k tej téme, ktorú som naznačil už na začiatku a začal som, tak som ju trošku naťukol, že na čo tu teda vlastne sme. Dobre, je tu Boh. Pani Božidara hovorila o existencii Boha a o tom, ako môžeme zacítiť alebo intuitívne ho pochopiť alebo aj inými spôsobmi. Vnímať. Cez krásu ho vnímať, cez estetiku a tak ďalej a tak ďalej. Ale druhá stránka sme my, teda tá otázka, že na čo sme vlastne tu, že sa hľadáme vo vzťahu k Bohu, to je aj to, čo čítal Peter v tom krátkom úryvku, ktorý sme pripravili. Otec arcibiskup, ako to teda je? Keby ste mali vysvetliť človeku, ktorý povedzme nie je kresťan, na čo je tu? Na čo sme tu? Na čo som tu ja? Na čo je tu on? Tak u každého človeka sa dá začínať schopnosťou lásky. Lebo myslím, že to je také, nachádzame v sebe rozlišovanie alebo schopnosť rozlišovať dobro a zlo, nachádzame schopnosť lásky a myslím, že toto, na tomto sa dá stávať s každým človekom, rozprávať o láske. A pri láske, hoci to vyzerá veľmi ako tak schematicky alebo možno akoby nejaký taký, akože také lacné, ale keď začnete rozprávať o láske, vlastne prídete, že aké je to aj problematické spoznať, čo je pravá láska. A myslím, že tam sa dá potom a v nejakom bode prídete, že musíte v tú lásku veriť. Lebo je toľko problémov na svete, ktoré vás vedú k sklamaniu, že nie je tu láska,
že je tu len sebectvo, lebo narazíte na to u každého človeka, u každého z nás na to narážame. A vlastne tam potom prichádzate k tajomstvu, že musí existovať nejaká principiálna láska. Ja si to aspoň tak, ak dovolíte, troška tak týmto spôsobom, že sa k tomu, že tá principiálna láska, ten zdroj lásky, pôvod lásky, ten, kto tú lásku, tak povediac, prepáčte, preženiem, troška vymyslel, ale nevymyslel, lebo ona je jeho existovaním. A že my vlastne sa len to, že sa to len učíme. Tak asi o tomto by sa dalo aj s tým, kto by nevyznával hneď nejakú konkrétnu vieru. Myslím, že z takýchto bežných daností života by sa dalo o tom s ním rozprávať. Tak. Áno, ďakujem pekne. No, my sme približne v nejakej tretine alebo za tretinou toho nášho programu, tej prvej časti. A ja mám teraz niekoľko otázok na vás, otec arcibiskup. Môžeme dať tichú muzičku a tie otázky sú nasledovné. Sústreďte sa, otec arcibiskup. Má aj arcibiskup slabosti a aké? Má slabosti. Teraz, keby som tak chcel získať čas, by som povedal, že mali by ste sa opýtať tých, ktorí so mňou žijú. Tí by vám to podrobne opísali. Lebo zase ako znova na získanie času, aby som ako tú správnu odpoveď našiel, že viete, je tu taký krásny príklad, ktorý pán Ježiš povedal, že vždycky vidíme tú triesku v oku svojho brata, brvno vo svojom nevidíme, že viete, že tie vlastné slabosti, tak ako si sami ich tak horšie spoznávame. No ale už teda by som sa odvážil teda k tým slabostiam, tak vlastne by som to tak zobral, že áno, že mám, že sa previnujem slovami, skutkami, myšlienkami, zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina. A teda prosím o modlitbu. Vy ste takí ako my. Viete, dokonca na začiatku svätej omše sa pomerne s vážnosťou sa snažím to hovoriť. Vždycky toto všeobecné vyznanie. No a potom by som sa tak oprel, že teda tých 7 hlavných hriechov... a lakomstvo a tak ďalej, že z každého by som niečo našiel aj vo svojom živote. Tak asi takto je to so mňou. Neviem, že či je na toto... Či mám vymenovať všetky, že by sme si 7 hlavných riechov pripomenuli. No. Áno, áno. Za túto úprimnosť by to chcelo potlesk, ale zase tá téma nie je na potlesk. Asi. Mám pre vás... Že som hriešný človek, tak to, ale to nemusíte za to tlieskať. Mám pre vás ďalšiu otázku, ale nesmiete sa obzrieť, lebo na tejto ploche sa objaví správna odpoveď. Máme tu dvoch divadelníkov vedľa vás. Ako sa volá otec Julie v Shakespeareovej dráme Romeo a Julia? Claudius, Augustus alebo Polonius? No, na túto otázku, no to je ťažká otázka. Otec Julie. Že by som, môžem, nemáme tu priateľa na telefóne, ale dobre, skúsim. Lebo kto si mi... Augustus. Že, no, to, tak keď vy to neviete, to ja potom nemôžem vedieť. Otec Julie v Shakespeareovi Romeo a Julie? Áno. No tak ale teraz... To vidíte, tak to ja nemôžem ani odpovedať. Ja som hrala Nanu v Julii a veru, že neviem. Claudius? Polonius. Polonius je Ofelín. Jej, daj sa povedať, prepáčte, v Hamletovi, ja som... No, tak to vidíte, ja som tam. Ďakujem, toto bolo skvelé. Áno, áno, svetá pravda, dobre, výborne. Takže odpovedala pani Dáča, pani Božená. Ďakujem, ďakujem. Zaviedli ste pána, zle položená ale otázka. Práve, že moja neznalosť je v tom, že sa neby ste to odhalili, že on sa zavácal. Viete, že... Áno, tej... štyrikrát som čítal svoj vlastný scenár a prednášam to, hej. Okay. Dobre. Vieme, že ste veľký milovník futbalu. Aké je aktuálne obsadenie útočníkov v týme Manchester United? No, pozrite, tak takto, že
Ja som sa narodil v Trnave, vyrastal som na sídlisku, ktoré je blízko futbalového štadióna. Ja som nejako deformovaný naozaj láskou. Vy ste teda od Manchesteru nejak odbočili ďaleko. Ale, a teraz znova, ak dovolíte, ešte môžem troška tak vtipkovať, lebo v tej, toto sa dá, že mám teologický výhradu voči Manchester United, lebo ich prezývka je, že červený diabli. Takže, a keďže ja, ako by som povedal, že diabla beriem vážne, tak troška tieto názvy u športovcov mňa, možno som tak ako, prepášte, že v tomto akoby taký precitliveli, že ma tak privádzajú do rozpakov, lebo diabla beriem ako realitu. Takže aj tieto názvy u tých športovcov, nie, ale dobre, viem, že prešiel z Juventusu Turín Ronaldo do Manchester United. Áno. Viete, takže to ako... A tiež, viete, naozaj... Ale nechcem sa... Petinu už máme. Už máme, áno. A tých ostatných až tak veľmi majú tam nejakého... Teda tých ostatných veľmi nepoznám. A tak by som sa vyhovoril, že momentálne Manchester je na nejakom 7. 8. mieste v anglickej Premier League. A tie Liverpool alebo Manchester City, čo je vlastne, ktoré je na prvom mieste, takže a hrajú krajší futbal, tak tých radšej pozerám. Teraz ideme trošku vážnejšie. Otec arcibiskup, ako by ste sformulovali víziu Slovenska ako kultúrneho prostredia s hlbokou vierou, s perspektívou hlbokej viery, s prepojením tradície hlbokej viery do budúcnosti? No, to je, tak poviem, až nezodpovedateľná otázka nejakým takým vyčerpávajúcim spôsobom, ale jednoducho tá viera je... Aj pre Slovákov, pre každého z nás, otázkom nášho bytostného jestvovania. A vízia, viete, blíži sa Veľká noc a náš Pán, teda Ježiš Kristus, viete, išiel na to veľmi, ak si to dovolím tak zjednodušene povedať, tak individuálne, že on vydal svedectvo svojej lásky. Takže ja by som asi tú moju víziu asi videl tiež len v tom, že ja nemám tú dokonalosť a mal by som smerovať k tej dokonalosti, aby som vydal také svedectvo lásky v mojom živote, aby som nadchol pre vieru niekoho v mojom okolí a tým, myslím, že tým, že tá viera sa šíri svedectvom, že bola by zabezpečená viera, teda nie môjim svedectvom, ale aj tým svedectvom tých ostatných na Slovensku do budúcna. Takže víziu asi takého osobného svedectva pre nás všetkých, alebo od nás všetkých. No. Ďakujem pekne. Vrátime sa k našim témam. Môžeme ísť na slide 8. Všetky informácie v živote získavame na základe komunikácie. Takže s kým vlastne komunikoval človek na začiatku svojich dejín? Ako to bolo? My sme to už trošku s Petrom načrtli. Štefan. Tak pokiaľ viem, tak najskôr s Adamom. Áno. No ale potom komunikoval už s ďalším, s patriarchom Noémom napríklad. To bolo kľúčové podľa mňa, že keď prišlo keď už bolo po potope, tak mu dal prísľub, že už nikdy viac sa to nebude opakovať, akoby s ľudstvom, čo bolo vynikajúce. Komunikoval s Abrahamom najskôr, potom keď sa stal Abrahamom, ako už otec tých mnohých, tak... Tiež tam bola priama komunikácia. S Mojžišom bola priama komunikácia, ale ako keby cez rôzne akoby oblaky alebo oheň alebo tak. Nádherná pre mňa bola povedzme vec z Nového zákona, keď bolo premenenie Pána, keď dostali tí traja apoštoli Peter, Jakub a Ján dostali to privilégium s Pánom Ježišom ísť na tú horu. A tábor, hej. A tam sa zrazu stalo to, čo aj dnes, aj mnohí exegeti tiež to vysvetľujú, že tam už Pán Ježiš ako keby stratil tú ľudskú podstatu, tam sa naozaj stal takým Bohom, ktorý bol ťažko uchopiteľný. Že aj v tom bielom rúchu, že to bolo úplne až mimo teda zmyslového
nejaké možnosti chápania. A potom tam zaznel takisto jeho otca hlas, toto je môj milovaný syn, toho počúvajte. A týchto akoby stretnutí bolo samozrejme, že veľa, ale vždy, keď to bolo takéto priame stretnutie, tak sa tam potom hýbali dejiny v podstate. No. Takže ak si sa spýtal túto otázku, že s kým sa stretal, tak toto mi tak prišlo na rozum, ako také kľúčové momenty. Neviem, nakoľko je toto pochopiteľná táto komunikácia Boha s človekom, povedzme dnešným mladým ľuďom, že ako vlastne, lebo ten prvotný hriech, povedzme, že tá predstava toho, čo sa stalo v raji, že možno je také čitateľnejšie, ale potom to skutočne dlhodobé Božie úsilie znovu nás osloviť a z tej úplnej temnoty, nevedomosti, my sme vlastne to strátili online pripojenie na ňo, hej, v tom raji, a teraz nás osloviť, hoci sme mu vôbec spočiatku nerozumeli a dodnes mu nerozumieme, ale spočiatku vôbec, napríklad už mňa veľmi častokrát napadá taká vec, že ako muselo byť ťažké pre tých ľudí, ktorí boli pohania, uveriť v Boha, ktorý je duchom. Že to chcelo veľmi abstraktné myslenie, že to chcelo úplne, možno preto sa oni stále vracali k tým zlatým telatám, lebo to proste bolo niečo, k čomu sa dalo obrátiť. Otec arcibiskup, ako vy vnímate ten vývoj komunikácie Boha s človekom? Lebo v Starom zákone je to miestami veľmi ťažké to čítať, ako Boh častokrát zasiahol, ako prísny otec alebo prísny vládca sveta a v Novom zákone to už vnímame trochu inak alebo hodne inak. Že, ako sa dá vysvetliť? Niekedy mám skoro pocit, ako keby to nebol celkom ten istý Boh, starozákonný a novozákonný. Ono je to práve také fascinujúce v tom, že aj názov tohoto stretnutia alebo tejto talk show, že Adam, kde si, a ako bola aj veľmi krásne na začiatku tá úvaha, že celé to stojí na tom, že Boh hľadá človeka. My vychádzame z toho, že samozrejme, že je tu veľmi veľa problémov, ale keď už začneme hovoriť, že dohodneme sa o tom, že môžeme hovoriť, že Boh jestuje, a to je, viete, že urobme tento krok. Boh jestuje. Ja som hlboko o tom presvedčený. Ale viete, že môže to byť aj pre niekoho problém, že či Boh jestuje. Ale teraz, keď povieme, že Boh jestuje a my môžeme mať predstavu, a teraz my predstavíme takého krásneho Boha alebo spoznávame, odvážime sa spoznávať Boha, že on ma hľadá. Pýta sa Adam, Eva, kde si? V tej otázke, to je tak elementárna otázka, bytostná otázka, Boh ma hľadá. A celé dejiny spásy, tak ako sú zaznamenané, ako to bolo aj tak krásne povedané, že denník vzťahu, to je veľmi vtipné, sa mi páčilo vzťahu, že je akoby vo Svetom písme. A výborne, blahoželám, ale sa mi to veľmi páči, že... Tak, no, ste ma dostali do rozpakov, že denník vzťahov, že a vlastne tam bolo to, v tom denníku vzťahov je to celé, že ako Boh pomáha človeku spoznať, aký je. A ľudia si Boha predstavovali ako krutého. Aj v Starom zákone to je vývoj, to je ešte neschopnosť spoznať, aký je Boh. Ale Boh je trpezlivý v celých dejinách, krok za krokom, ja to zjednodušujem teraz, enormne dlhé dejiny vývoja, aký je Boh. A prichádzame k Ježišovi Kristovi, kedy povieme, že Boh je láska, ktorá sa za nás obetuje bezbranne. Viete, ja to viem naformulovať, ale žiť to. Viete, naša situácia ukazuje, že to nevieme žiť, kresťania. Ale vďaka Bohu, že Boh má s nami trpezlivosť a že už to vieme, aspoň teoreticky. A že to vieme žiť aspoň trošička, aspoň niekedy. No ale teraz asi som akoby vošiel do tých najzákladnejších, najťažších situácií. Ale je to, tie dejiny sú poznávanie, aký je Boh. A my všetci sme aj v našej životnej ceste, na našej životnej ceste, každý z nás v našom,
ako rastieme vo viere alebo ako prežívame vieru, spoznávame, aký je Boh. Takže aj Sväté písmo ukazuje to, že zdokonalovanie sa v poznaní, aký je Boh. Preto aj niekde je predstavený ako ten krutý, bojovný, ktorý rozkazuje toto, ale to je len predstava, že oni ho takto chápali. A Boh nevládal ich na silu premeniť, práve v tom je, že necháva im slobodu a necháva nám stále slobodu, aby sme sa učili ho poznávať, aký je v skutočnosti, je milosrdný voči nám a sme na tej ceste poznávania, aký je Boh. Je to vlastne prejav tej jeho lásky, že sa dostal do pozície, že mohol nevládať nás premeniť, pretože akceptoval našu slobodnú vôľu. Však. Presne tak. Že, áno. Tak, v tejto súvislosti mi napadá mne, čo sa týka komunikácie Boha s človekom. Ten stav, kedy počul Jozef napríklad, alebo Abraham, alebo Mojžiš, kedy započul, kedy proste v tom polospánku alebo v tej alfa rovine, vidíte, dnes si to môžeme všetko ako hodu, v tej alfa rovine, on toto zacítil a vnímal. A teraz v posledných storočiach zvláštne, že nevieme aspoň o tom, Boh zmlkol, ale hovorí Mária, hovorí Matka Božia. V tých zjaveniach, Fatima a tak. Je to opäť môj súkromný názor, že ako keby ona sa starala a mala starosť a trápenie o ľudstvo. Či sa zjavila v Lourdes, či sa zjavila tu na Orave, alebo tým deťom a tak ďalej a tak ďalej. Že to je zvláštne. Lebo Boh, tu už kresťanstvo bolo niekoľko storočí možno, 150 rokov určite na Slovensku, než prišiel Cyril a Metod. Ale oni stále verili Perunovi, pretože on sa najjasnejšie, najzreteľnejšie objavoval a vnímali ho všetkými piatimi zmyslami. Že zablislo sa, zahrmelo, zahorelo a ostal tam uhlík človeka alebo niečo tak. To bol najväčší dôkaz. A to, že prišiel Kristus a že pochopili, čo je Svätá Trojica, že tá trojjedinosť Boha. Teda vzťah. Teda vzťah. A že vlastne my sme stvorení na obraz Boží, čo nám dáva tú obrovskú možnosť, gigantickú možnosť a dôstojnosť. No, tak to je to, čo ako si... Ale to už vyprcháva, aspoň opäť vravím, ja stále musím hovoriť, že toto sú moje dojmy a moje to, čo ja vnímam a cítim, že tá Boha bojnosť, Boh ako korektor hore tam, kde si, že to vyprcháva. Ľudia nie sú akoby bohabojní. Ja si pamätám, keď som išla s matkou na trh a teraz tam ona zapýtala, dačo, a teraz to boli len také zhnité. A mama hovorí, ale že sa Boha nebojíte. Toto už neexistuje dnes. Že sa Boha nebojíte, no nebojíme. Nebojíme. Lebo všetko je relatívne. Nebojíme, je to relatívne a nič sa nedieje. A také tie triviálnosti ako karma zdarma, no prosím. Ale Boh ako korektor to ďakujem pekne. Ako si vymyslel. Ďakujem pekne. Môžeme prejsť k ďalšiemu slajdu. My sme teda hovorili o tom, že Boh nás prevádza svojou láskou, svojou pozornosťou, že sa nás snaží priviesť, ako hovoril otec arcibiskup, tam, kam nás túži priviesť. Nie je to tak trochu banálne povedať, že no, tak ako Boh ma stvoril z lásky a na základe čoho si to máme právo myslieť, vieme to oprieť o nejaký, povedzme, biblický text, Štefan? Však už prvý text, urobme človeka na svoj obraz. Na svoj obraz, áno. Však to asi bolo z lásky, ako ten výrok. Hej. A dokonca až podľa našej podoby, hej, ešte doslova povedané. No ale čo ja viem... Je to, čo máš, Jeruzalemsku? Nie. No tá Jeruzalemska je takáto chruba.
Vravela si o dôstojnosti človeka. Áno. Však to je to práve najviac, no. Že to je priamo odvodená, tá dôstojnosť je priamo od Pána Boha. Od Božia. Žalm 8 hovorí, prepáč, že som trošku indisponovaný, ale skúsim to povedať. Velebnosť Boha a dôstojnosť človeka. Pane náš vládca, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. Tvoja veleba sa vznáša nad nebesia. Z úst nemluvniat a dojčeniec pripravil si si chválu naproti veň svojim nepriateľom, aby si umlčal pomstivého nepriateľa. Keď hľadím na nebesia, dielo Tvojich rúk, na mesiac a na hviezdy, ktoré si Ty stvoril, čože je človek, že naň pamätáš? A syn človeka, že sa ho ujímaš? Stvoril si ho len o niečo menšieho od anielov. Slávou a cťou si ho ovenčil a ustanovil si ho za vládcu nad dielami Tvojich rúk. Všetko si mu položil pod nohy, ovce a všetok domáci statok, aj všetku poľnú zver. Vtáctvo pod oblohou a ryby v mori i všetko, čo sa hýbe pod nemorskom. Pane náš vládca, aké vznešené je Tvoje meno na celej zemi. No tak toto je láska. Veľká. To je jasná odpoveď. Veľká. Malá vsúka, ak dovolíte, prosím, pekne. Je to skvelé, Štefan. Ale chcem vás pozvať touto cestou do Národného divadla na predstavenie Salemské bosorky, kde medzi iným sa číta žalm 73, aký dobrý je Boh k Izraelu. Tie Salemské bosorky, to je veľmi, veľmi krásne dielo a je práve dielo v súvislosti s vnímaním Boha. A tak. Ale to už vzniklo akoby kvázi v kresťanstve, hej, táto hrozná dráma. Ten predobraz, čo hráme, keď už sme teda pri tom divadle, v Antigone sa rieši, vtedy teda ešte nie je v našom ponímaní Boh, ale predsa len Boh, ktorého mali aj v tom antickom Grécku, mali tam viacero bohov, ale mali ich v istej úcte. A keď sa Antigona prosto obhajuje, tak tento boží princíp používa. Áno. Ja som podľa vôle bohov som pochovala svojho brata. A ty ako politik, ako predseda vlády, Kreón, ty nemáš právo mi to zakázať. A ma za to ešte dokonca tak nakoniec položí život. Hej. No to je svedectvo. Ale ten princíp vyšší ľudský je tam tiež už v tej antike bol nastolený. To je svedectvo toho, že tá miera poznania tej Božej lásky vlastne prechádza celou históriou, v nejakej intenzite, v nejakej podobe a potom sa naplňa teda v tom kresťanskom absolútnom vnímaní. Môžeme ísť ďalej o jeden slajd, prosím. Tak, otec arcibiskup, to je ťažká téma, tak to nechám na vás toto. Adam zhrešil v Biblii. Hriech je to slovo, s ktorým kresťanstvo rado narába, by možno mnohí povedali. Tu je, čo sa to vtedy vlastne stalo, tak vieme, že Adam neposlúchol, ale mňa by skôr zaujímalo to, že ako pracovať s tým pojmom hriech dnes, keď je to také ťažké vôbec vysvetliť, o čo ide. No, to je naozaj ťažká otázka, lebo znova by som asi začal od toho, že či je niekto schopný priznať, že keď rozpráva o zle vo vzťahu k inému človeku, či je schopný priznať, že zle urobil niečo aj on. A aj keby sme nepoužívali hneď slovo hriech, je to ohľadom tohoto princípu, lebo myslím, že tak bytostne znova k životu človeka patrí to, že keď pozerá na iných, povie, toto urobil zle, ono urobil zle, toto je nesprávne, tam sa previnil. A teraz, či je on schopný tiež priznať, toto som sa ja previnil, toto som ja spravil zle. A ak je schopný toto urobiť, aj keď to nebudeme hneď nazývať hriechom, ale vychádzame z nejakej bytostnej skúsenosti, že priznám,
že som sa v niečom previnil. A už potom sa dá na tom rozvíjať. Je otázka, a teraz to je také extrémne, ak niekto by sa postavil do situácie, že ja som sa nikdy neprevinil. Myslím, že keby sme išli, je nesmierne ťažké priznať, že som sa previnil. Sami vieme, ako aj v našich životoch, ako sa vyhýbame tomu. Ale tam, kde si začína to rozlišovanie, hriech, či som sa previnil alebo neprevinil, či priznám, že jestuje v mojom živote nejaké previnenie. Priznávam to vtedy, keď uznávam, že jestuje nejaká niečo mimo mňa ako norma, nejaké dobro. Áno, ten korekt. Áno. Ale ak beriem seba ako normu, tak to môže byť omylné niekedy. Potom ja som miera dobra a jedine iba tí ostatní sa môžu previňovať. Ale staviam sa potom do pozície Boha, keď ja stanovujem, tak, čo je dobré. Tak. My žijeme v tomto pokušení. Celé ľudstvo žije neustále v tom pokušení a v každej dobe sa toto pokušenie nejakým spôsobom prejavuje, že niekto berie do svojich rúk, že on stanoví, čo je dobré alebo zlé. My sme možno šťastní v tom, že sme rástli a mali sme pri sebe ľudí, ktorí nám povedali, že tu je 10 princípov, podľa ktorých spoznávame, čo je dobré a zlé, a to je 10 Božích prikázaní. A to nie je kresťanské, ale je to, môžeme povedať, biblické, bytostné, náboženské, 10 princípov. A keď by sme uznali týchto 10 princípov, ktoré sú mimo mňa, že ktoré som nestanovil ja, ale ktoré ja mám rešpektovať, tak vlastne už sa znova dostávame, že viem uznať, či previnil som sa, neprevinil som sa. Takže nejako takto by som asi tú debatu sa pokúsil viesť s niekým, keby som sa mu snažil nejak priviesť ho, že či vieme rozprávať spolu o tom, že sme hriešní ľudia, teda že sa aj previňujeme. Áno, nech sa páči. Preto, ak sa nemýlim, teraz by som nechcela streliť nezmysel, ale neviem, či to nebol práve pápež Ratzinger, alebo predsa hovorí najťažší hriech, ktorý spôsobil milióny mŕtvych, milióny, je pýcha. Pýcha. Kvôli pýche sa vlastne rozdelila východorímska. Len, že každý trval na svojom. Kvôli pýche. Pýcha je jeden z najstrašnejších. Pýcha doniesla anjela Lucifera, že padol dole a zavrie. Ešte, a tak ja by ďalej. Som si dovolil teraz. Ja zo svojej mladosti som vždy obdivoval krvavé sonety. Ja by som vás chcel vyprovokovať teraz, či viete niečo z krvavých sien, že ach, sebectvo to a nie nad ohaotou zvýťazí vojsk Grékov pod Nešom. A to je, prepáčte, to iba toto viem, teda, že, ale vždy som bol fascinovaný týmto, viete, s tým fascinovaný Hviezdoslavom. Že, tak Hviezdoslav je geniálny. Áno, ale viete, potvrdzujem to, že pýcha, lebo sebectvo a pýcha, to je vlastne akoby jedno a to isté. Ano. A že dostávame sa, viete, akoby k princípom toho zla, ktoré tu je. A vedeli by sme ho odvádzať od Adama. Keby sme to chceli, mohli sme ísť tak Adamovi. Presne. No vlastne v tej pýche spočíva podľa všetkého hriech proti Duchu Svätému, že kde už nie je pomoci, lebo keď ten človek je zabednený v tej svojej pýche, tak vlastne sa nevie otvoriť Božej milosti. Asi takto nie. Tak, najstrašnejší hriech a potom domýšľavosť. Domýšľať si. Nie, ale to je tak, ako hovoriac tebe, vravím to sebe. Vieš? Že to je, je to... Božnára, my čo sme z divadla, by sme o tom mohli hovoriť. Že? Môžeme o tom hovoriť a je to veľká kliatba. Veľká kliatba. Ano, nech sa páči, prejdime, ďakujem pekne, prejdime ďalej k ďalšiemu slajdu, prosím. Dobre, o to sme asi zhruba o tom hovorili. Poďme ďalej. Áno, tie doklady dialógu Boha s človekom vlastne prechádzajú celým starým zákonom. Je to vec, ktorá je vlastne nepretržitá. Otec arcibiskup, vy ste mali povedať, že nejaké základné, také uzlové body, kde Boh zasiahol úplne mimoriadnym spôsobom a zvrátil osud ľudstva v starom zákone. Ktoré sú to body?
Viera ľudí vychádza, bolo spomenúť, môžeme spomenúť, napríklad je zobrazené, tie zásadné body sú zobrazené napríklad obrazom potopy. Kde ľudia prišli k poznaniu, a to Sväté písmo potom dosvedčuje, že Boh, aj keď sú katastrofy na svete, že Boh nie je Bohom, ktorý chce zničiť ľudstvo. Lebo to je akoby také najzákladnejšie posolstvo, ktoré akoby rozprávanie o potope prináša. Potom ďalšie je, zjednoduším to, odchod z Egypta. Akoby, že záchrana, ísť do krajiny, ktorá nám bude patriť, ale to je v podstate tiež o záchrane človeka. Mm-hmm. A potom znova už by som prešiel k Ježišovi Kristovi. No, asi takto, asi toto sú také možno nakratúčko, že také najbytostnejšie veci, že v tých dejinách spási. Ale vždy je to o tom vnímaní toho, že viete, my keď hovoríme o Bohu, musíme si byť vedomí, že hovoríme o niekom, od koho pochádzame, kto má jestvovanie v plnosti. A že vlastne my len stále objavujeme, aký je ten, ktorý je v plnosti. My to len objavujeme. A v tom je tá krása toho objavovania, keď aspoň znova kúštik z toho objavíme a môžeme byť akoby nadšení tým. Mm-hmm. Takže... Mňa fascinuje popri tej správe o Božej láske aj to, že Boh vstúpil do zmluvného vzťahu s človekom. Však on s ním spravil zmluvu. A mne to prichádza, vy ste cirkevný právnik však, že mne to, teraz to myslím, ale bez nejakého špásu, že mne to pripadá ako veľmi zvláštny druh alebo veľmi zvláštny prejav otcovskej lásky, že vstúpme do nejakého vzťahu, ktorý má veľkú vážnosť, že nie je to len ako keby na vode, hej, ale že je to niečo, čo ide nadreň, do úplnej hĺbky. Viete, ono je to aj tým, že keď rozprávame o Bohu, my musíme rozprávať o Bohu len tak, ako vládzeme. Pojmami, ktoré my poznáme. A my poznáme pojem zmluva. To je, ako by som povedal, že stabilné, starobilé zmluva medzi dvomi. Ale tam je to skvelé, viete, že on sa povie, že zmluva. Ale tá zmluva je postavená na tom, čo zasa my už, ako zmluva s Bohom je postavená na tom, že jedna stránka je úplne verná a druhá opakuje neveru, ale tá verná stránka zostáva neustále verná svojej zmluve. Viete, to je to fascinujúce na tom. V bežnom ľudskom vzťahu, v našich zmluvách, keď niekto poruší jedna stránka zmluvu, teraz prepáčte, deformácia právna, ale tak asi sú tu lepší odborníci na to, by vedeli, že ako sa dá od zmluvy odstúpiť. Ale práve to fascinujúce, prečo sa používa to ľudské vyjadrenie, ten ľudský formát alebo tá forma zmluvy vo Svätom písme, lebo sa to ináč nedá vyjadriť, akože, že Boh je stále verný, tá jedna stránka je stále verná. Aj to je ten obraz zmluvy alebo vyjadrenie zmluvy, použitie tohoto obrazu na vzťah s Bohom, že jedna stránka zostáva stále verná, aj keď tá druhá stránka tú zmluvu porušuje. Áno, nech sa páči. Myslím teraz na ten veľký, veľký, veľký príliv alebo zrod obrovského ateizmu po druhej svetovej vojne. Alebo po vojnách, kde skutočne zahynulo, alebo tak, dobre, áno, holokaust a tak, kde to bolo, to proste tie hrôzy, odchody tých detí do komor, alebo detičiek, alebo teraz vojna. Tak ako je to s tou zmluvou? Čo robí Pán Boh? Je pokojný? Alebo si povedal, nie, vydržím. Dobre, teraz si ho personifikujem, hej? Vydržím, áno, takto ste si to vybrali, takto ma neberiete vážne. Lebo vtedy po druhej svetovej vojne to bolo obrovské, obrovské percento, vysoké percento ľudí, ktorí sa stali ateistami, ktorí plakali a povedali, Pán Boh, skončil som s tebou, lebo videli tie hrôzy. A tam ich bolo veľmi, veľmi veľa. Preto si o mnoho viacej teraz vážim
ľudí, ktorí prežili vojnu, ktorí boli filozofi a vášniví marxisti, komunisti a ateisti a teraz konvertovali. Obrátili sa naspäť k Bohu. Títo stratení synovia, to je veľmi vzácná vec. Tých by som strašne, keby niekto sa našiel a urobil to ako nejakú diplomovú alebo dizertačnú prácu, hĺbkové rozhovory s týmito ľuďmi, čo ich viedlo, pretože boli špičkoví, Kolakovské, to boli oxfordskí, špičkoví filozofi, marxisti, komunisti, ateisti, ktorí konvertovali k Bohu a povedali, ten Kolakovský, žičie bez sakrum nemá sensa. Toto je výzva, pokiaľ sú tu nejakí študenti teológie, nech sa páči, máte tému. No, to by som... To okay, je veľká vec. Ďakujem pekne. Môžeme ísť na ďalší slajd, prosím. Áno, takže môžeme tak pustiť hudbičku a ideme sa spýtať na pár vecí pani Božidary. Ó, Bože, no. Teraz idem, no. Ako sa môže človek, pani Božidara, teda herec, uchrániť pred schizofréniou, keď prechádza z roli do roli, z charakteru do charakteru a prežíva spolu s týmito postavami? Keď je profesionál. Musí byť profesionálom v tom najplšom slova zmysle. Ja som, prosím pekne, absolventka, Štefán, vieš, Vysokej školy múzických umení, čiže som dostala odbornú výchovu pre herectvo. A práve aj z tohto aspektu, aby som sa nezbláznila z akékoľvek role, aby som ten proces premeny, mimochodom to je zvláštny proces, proces premeny, kedy vintegrujete do seba postavu, kedy vintegrujete do seba tie veci a tam sa približujete k spáse a tak ďalej. A ja sa ale približím, dajme tomu k Ofélii, alebo ten a takisto, ako viem vojsť do tej postavy, tak musím z nej aj výjsť. A odohráva sa to hlavne pri potleskoch, kde ten potlesk, to je zvláštne, že keď sa na vás navalí tá pozitívna energia od ľudí, tá vďačnosť, keď sa ľuďom páčilo to predstavenie, tak to ako keby ma prečistilo. No. Takže takto. Ďakujem pekne. Zoradte mená svetcov podľa obdobia, v ktorom žili od najstaršieho po najmladšieho. Svätý Augustín, svätý Ján Pavol II, svätá Perpetua, svätá Mária Teréza z Kalkaty, svätý Maximilián Kolbe a svätý Peter. Svätý Peter, ďalej boli. Svätá Perpetua, svätý Augustín. Ako išli ďalej? Ešte je tam, popri týchto troch je tam ešte Kolbe, matka Teréza a Kolbe, Jan Pavol matka II. Teréza a Jan Pavol II. Skvelé. To počkajte. Dobre, obľúbené knihy? To sú také obdobia. To sú veľké obdobia. Ja napríklad už som veľmi dávno nečítala beletriu. Ak je to beletria, tak to musí byť beletria, kde sa z niečoho poučím. Ale dlho bola moja obľúbená kniha Axel Munthe, kniha o Saint-Michel. Kniha o živote a smrti inak. To som mala dlho, túto knihu. No je ich veľmi veľa, to by som sa tu rozhovorila do nekonečna. Ďakujem. Ale veľmi, veľmi, teraz zabrdám do Pavlových listov a tak. A veľmi, áno, veľmi som sa zahlbila a tá spracovávala tú tému a tá téma spracovávala aj mňa do cyrilometodskej problematiky a do dedičstva otcov svätého Cyrila Metoda, týchto dvoch bratov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Odmietli ste niekedy rolu a prečo, ak ste odmietli? Odmietla som rolu do televízie a bola to Lady Macbeth. Vtedy Vladimír Strnisko urobil na Novej scéne skvostnú inscenáciu Macbetha s Itkou Rapajíčovou
a s Emilom Horvátom. No a ten režisér, to bol pražský režisér, on to chce robiť v televízii, on to chcel, aby to Macbetha robil Kukuru a ja, aby som robila Lady Macbeth. Ja som povedala, že zahrám všetko, aj uhorský salám, ale Lady Macbeth nezahrám. To naozaj to je niečo, čo je mimo mňa. No, tento rozmer. Viete, to musíte nájsť v sebe ten rozmer a tento rozmer, to by som sa asi k tomu nedopátrala. Ďakujem pekne. Prosím. A je niečo také, čo najviac pani Turzonovovú hnevá na sebe samej? Pani Turzonovová. Pani Turzonovová má vie občas veľmi naštvané. Áno, to musím povedať aj ja, že mne sa so sebou samým tiež veľmi ťažko žije. Joj, veľmi, ano. To je lopota. A to ten smiech, to bola moja manželka. OK, prejdeme ďalej. Ja nepôjdem po všetkých tých slajdoch, ktoré tu máme, lebo sme sa trošku zarozprávali, ale zarozprávali sme to sa, asi myslím, ja, prepáčte. Nie, veľmi osožne a ja som tomu veľmi rád. Toto môžeme ísť trošku ďalej, lebo sme sa už toho dotkli. Aj čo znamená Kristovo vykúpenie, aj toho sme sa dotkli. Môžeme ísť o slajd ďalej. Chcem sa dotknúť jednej veci, ktorá je dnes tiež asi veľmi ťažko komunikovateľná. Tu máme, Kristus vyslal svojich učeníkov, aby hlásali Božie slovo, ako sa to dialo. Mňa však teraz ste vlastne spomenuli toho svätého Pavla a tých kontextov je tam veľa. Ale asi máme dosť veľký problém vysvetliť alebo obhájiť pred dnešným sekulárnym svetom, lebo to už nie je ten sekulárny svet, ktorý odmieta, že pozná, čo odmieta. Dnešný sekulárny svet už mnohom ani nepozná, čo odmieta, pokiaľ odmieta to sakrálne. Hej? Lebo vlastne už nevie, ako keby sa už tá kontinuita odtrhla. A ako sa dá v tomto svete obhájiť učiteľská úloha cirkvi? Štefan, čo si o tom myslíš? Že cirkev je tá, ktorá má pouvoir, ktorá má právo byť nositeľkou pravdy alebo vyžadovať niečo. Ako náhle cirkev niečo vyžaduje, tak okamžite sa spomenie inkvizícia, predávanie odpustkov, pedofilní kňazi a tak ďalej. Ináč o tom sa môžeme baviť v druhej polovici večera. Ale toto, ako by sa na toto dalo dnes odpovedať ľuďom, pre ktorých je táto téma úplne vzdialená? Ešte raz polož tú otázku úplne presne. Áno, že úplne presne, že ako by si obhájil učiteľskú úlohu cirkvi, teda že má právo, že má pouvoir vyučovať a vyžadovať niečo? No, v prvom rade preto, že to je, ako by som povedal, Boží konštrukt. Ak niekto verí v Krista, ale neverí v cirkev a tu nemá v úcte, tak to je rozpor, to je nezmysel, pretože on ju sám ustanovil. Vedel, že ju ustanovil z podrazáka, prosto z výpalníka, dnešným slengom povedané. Z Petra. Nie, bol tam. Peter zradil, ale Matúš bol mýtnik, ktorý ho vlastne vypaloval, ako keby s dnešným slengom. Prepáčte, že to takto dávam, ale to boli ľudia, ktorí boli v tom čase akože až nie až taký dôveryhodný, mnohí z nich. A toto povolanie Kristovo z nich urobilo tak, že okrem Jána všetci zomreli mučenickou smrťou. Myslím Jána evangelistu. Áno, no toto je vec, ktorá sa málo kedy... A teda keď tento odkaz tej cirkvi v podstate, ktorý je bohatý, akože nevnímame, no tak neviem, či sa priamo nerúhame proti tomu, ktorý ju ustanovil. Áno. Ja... Teraz, prepáč, dokončí. Chcem povedať, že ja som 10 rokov učila na tej Cyrilometodskej univerzite a teraz som na Paneurópskej externe vyučujem. A sám Ježiš, pokiaľ si to pamätám, on nehovorí láska, láska. On o slovo láska vyslovil veľmi, veľmi, aj v Biblii, veľmi málo. Veľmi málo. Ale Pavol, ktorý bol policajt. Vezmite si toho najvyššieho policajta, minister vnútra, ktorý mal dobre naštudovaného Krista, ktorý ho vlastne prenasledoval, ten Šavel. Potom sa stal jeho význam. Tak on bol vlastne akoby jeho PR manager.
On je vlastne ten, ktorý tým marketingovo spôsobom a listami Pavlo, ktoré písal, v podstate osvetlil alebo urobil Kristovo učenie. A to, že máme právo to ako učiť, alebo ako si to nazval, že či má právo, tak to je to. To je ten zdroj. To je stále návraty k tomu zdroju. Preto sa teraz napríklad po estetikách alebo univerzitách, či v Anglicku, vonku, po univerzitách, pedagógovia a profesori volajú po návrat k cnostiam. My sa musíme vrátiť k cnostiam, aspoň k dvom. Aspoň k dvom. To je dôležité pre zdravie mentálne vôbec pre existenciu ľudstva napokon. Si chcel ešte niečo povedať k tomu? Áno, prepáč. Ja už asi nemusím, ale hovorím, že tento inštitút je večný a nepominie. Brány pekelné ju nepremôžu. Pán otec arcibiskup. No, nie, však je veľmi zaujímavé, čo hovoríte, ale ja by som to, ak dovolíte, že tak ako aj zjednodušil, že vlastne, keď človek je tu na svete, potrebuje sa učiť. A ak uzná, že sa potrebuje učiť, chce mať nejakého učiteľa. A cirkev je akoby ten, ktorý učí. A vlastne, keď vy hľadáte, aký je Boh, a niekto vám ponúkne pohľad na Boha, tak vlastne môžete byť vďační, že vás učí, aký je Boh. A preto aj cirkev tým, že je presvedčená, že vie ponúknuť pohľad na Boha, tak tým má to sebavedomie, že učí. Ale nevnucuje to. Teda v podstate alebo nemá to vnúcovať, má to ponúkať. Lebo tá fascinácia Bohom je taká, že keď niekto naozaj hľadá Boha, on hľadá potom aj to poznanie o Bohu, a nakoniec zistí, že aha, pozrime, veď tu v cirkvi vieme nájsť ako hlboké poznanie o Bohu. A samozrejme aj potom ešte je to postavené na tom, že nikto z nás môže chcieť ísť svojou cestou, ale riskuje, že nevládze spoznať Boha tak, ako keď mu to niekto pomôže, aby toho Boha spoznával. Všetci potrebujeme, aby sme, tak ako aj v iných odboroch potrebujeme, aby sme, jak sa tak hovorí, že postavili sa na poznaní predchádzajúcich generácií. A tu je nejaké hľadanie Boha od najstarších čias a my vlastne nadväzujeme v tej náuke cirkvi na to tisícročné, viac tisícročné hľadanie, aký je Boh. A náuka cirkvi, nazvem to, je akoby vrchol toho, a môžeme to vlastne zoberiem to a nadviažem vlastne celú tú múdrosť hľadania Boha spoznávam cez učenie cirkvi. A dokonca ešte povedzme aj cez pohanské, však nakoniec svätý Augustín išiel cez Platóna, Tomáš Akvinský išiel cez Aristotela. Napríklad aj toto bola možnosť akoby kvázi poučenia. Preto, lebo viete, práve, že ďakujeme, to je skvelé, že musíme aj s veľkým rešpektom, že Boh je tak veľký, že on dával aj cez týchto talentovaných ľudí, dával poznanie pravdy, sa išlo dopredu v poznaní pravdy. A nakoniec tá pravda je Božia. Ale aj cez, neboli všetci kresťania, ktorí vlastne viedli k poznaniu pravdy. Ja som asi už veľa rozprávam, pravda? Môžem pokračovať ešte chvíľku? Dobre. Prepáčte, že... Lebo ja som teraz práve v týchto dňoch si všimol a veľmi... Teda, no, bol som tým taký dotknutý zhodou okolností. Pápež Benedikt XVI, alebo teda Jozef Ratzinger napísal knihu Úvod do kresťanstva, tam vysvetľujú články viery a keď vysvetľuje článok viery o tom, ako pán Ježiš teda bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, spomína Platóna, ktorý 400 rokov pred pánom Ježišom prišiel na to, že skutočný spravodlivý v spoločnosti musí byť ten, ktorý je v spoločnosti odmietnutý, zabitý a príjme túto skutočnosť, že je odmietnutý aj zabitý kvôli
spravodlivosti svojej, že nebude čakať, že ma budú uznávať za spravodlivého. To je v náuke o štáte. Ja nakratúčko môžem ti ešte urobiť reklamu knihe Úvod do kresťanstva. To je fascinujúce. A to je vlastne, ja som na to prišiel v súvise s posolstvom 4. piesne o Božom služobníkovi z proroka Izaiáša, ktorá sa číta na Veľký piatok. Takže možno aj to, že budete, že ten skutočný spravodlivý je zavrhnutý, ale on zostáva verný Bohu, aj keď nikto si ho neváži. A je vlastne zatlačený do zeme, ponížený, odmietnutý. A aj ho zabijú, ale on zostáva verný. A vlastne toto je to fascinujúce, že napríklad Platón vlastne toto spoznal prirodzeným rozumom, že, a to je úžasné, čiže to poznanie pravdy je naozaj také komplexné a je aj v iných, musíme povedať, s obdivom k Pánu Bohu, že sa on zjavuje najrozličnejším spôsobom aj, teda, aj cez to poznanie tých vynikajúcich teda mysliteľov. Filozofov, mysliteľov. Ja som rád, že sa toto takto naformulovalo. V podstate to dá zhrnúť tak, že niečo sme dostali, čo môžeme sprostredkovať ďalej. Nie sme najlepší, ale dostali sme to do rúk, aby sme to sprostredkovali ďalším ľuďom. Hej? Asi takto. Asi to je skvelé. Áno, nie sme najlepší a dokonca, aj keď môžeme povedať, ale tá náuka je dobrá, aj keď my nie sme dobrí. Ale to je princíp, že viete, že Boh je dobrý, on je pravda, aj keď my nežijeme celkom podľa Boha. My musíce teda akože troška v úvodzovkách neurobíme dobré meno, ale to my sme chybní, to my sme hriešní, ale princíp Boh je nádherný, plnosť lásky, dobra, pravdy. Ano, a krásy. Sveta cirkev je projekt Ježiša Krista, hej, a nevznikla nejak samovolenie. Postavená s hriešnými ľuďmi. A jak sa to tak klasicky povie, svätý zakladateľ, hriešní nasledovníci. Ale to je naozaj pravda, ale ona je svätá preto, lebo princíp je svätý Boží. Ďakujem pekne, áno. Ja ešte posledne by som chcela povedať, že dnes ja stále myslím na mládež. Stále myslím na svoje vnúčatá, ktoré, chvála Pánu Bohu, sú religijné. Tak prirodzene. Ale mládež, tam oproti tomu všetkému stojí jeden, to je Dávid proti Goliášovi. Ten virtuálny svet. Ten svet sociálne siete. Proste ten virtuálny svet je dnes tak silný. Tie sofistikované vyjadrenia, keď si to len vezmete v politike alebo kdekoľvek, v lóži je vlastne alternatívna pravda a tak ďalej a tak ďalej. A možno je to na staré kolena, ale ja si až teraz v plnom slova zmysle uvedomujem, že Kristus a Boh je pravda. S tým veľkým P. Inak to všetko je mimoriadne relatívne a virtuálne. A nemá to zmysel. A nemá to zmysel, stráca to zmysel. Ďakujem pekne. Prerolujeme niekoľko slajdov až po najbližší time-out, prosím, lebo sú to témy, ktoré sme vlastne prešli a vlastne to nie je tak ďaleko. Dobre, a máme tu ešte Štefana, prosím si hudbičku, a to je záver tejto prvej časti pred pauzou, počas ktorej vás pozývame potom na malé pohostenie. Štefan, prosím si hudbičku. My ťa poznáme ako človeka, ktorý je oddaný viacerým múzam, nielen činohre, ale že si veľký milovník hudby. A že si aj veľký milovník opery. Neraz som si aj potvrdil, že si sa orientoval v niektorých veciach lepšie ako niektorí moji kolegovia z opery. Takže sa ťa opýtam na takúto vec. A nepozeraj sa sem, lebo tu bude odpoveď. Akými slovami sa začína ária Pinkertona v druhom dejstve opery Madame Butterfly? Keby si mi povedal z Bohemy, keďže Lida má Nina, alebo tak to by bolo bližšie, ale počkaj, Pinkerton. Ešte raz. Pinkerton, počkaj, moment. Ária Pinkertona. Povedz mi, ktoré dejstvo?
druhé dejstvo opery Madame Butterfly, ária Pinkerton, na začiatok textu. Aký text? On tam vôbec bol? A presnejšie? On mal byť niekde inde, ale teraz kde to bol? Úplne inde. Áno, správne, áno, bol v Amerike a nešťastná Butterfly ho čakala. Tak. Výborné. Čo ti najčastejšie vyčíta tvoja pani manželka? Ďakujeme pekne. Pochopili sme. No, nespomínam. Áno, no veľa práce, no. Veľa práce, to je pravda. Ešte sa vrátim k tej opere, lebo nedá mi to, lebo naozaj ťa považujem za veľmi zorientovaného človeka. Ktoré futuristické operné dielo sa končí slovom stroj? Tak to ako keby niekto nejaké napísal operu RUR alebo niečo také, ale to vôbec, ale vôbec netuším. Futuristická opera? Áno, končí sa, no tak dá sa učiť podľa toho, že sa áno. Končí slovom stroj. Áno, ach tak. Áno. Ohňostroj. Áno, tak teda, ako už vidia naši diváci, tak je to predaná nevesta. Zbor tam na konci spieva Veselá se svadba stroj. Aha, to je tak, dobrý, dobrý fóri. A Štefan, a ešte aby sme teda si overili aj to, že ako si zorientovaný v histórii, prečo doposiaľ, spomínaš si na tú kauzu, prečo doposiaľ nebol svetorečený pápež Pius XIII? Však taký nie je. Výborne. Tak. 12. myslím, že... Dámy a páni, ďakujeme vám za pozornosť tejto prvej časti nášho programu. Ďakujeme našim iným hostiom. Prosím vás, neodchádzajte od nás, aj keď trošku času ubehlo. Máme tam pre vás prichystané pohostenie. Ak budeme mať chuť sa ešte porozprávať aj povedme o otázkach, ktoré ho trápia alebo ktoré ho jedujú, štvú, ktoré si myslí, že by nemal nahlas vysloviť, tak práve na to bude čas po prestávke. Takže máme 10-minútovú prestávku, nech sa páči dozadu a potom vás pozývame opäť sem do auditoria a slovo bude už aj vaše. Pokiaľ by niekto z vás chcel pomôcť so sponzorovaním tohto programu, tak Vladko Krištín je kde? Už, jak dobehol hneď. Tak, áno, tak toto je môj milý kolega, ktorý sa rád o tom porozpráva, je to náš manažer. Takže prajem vám dobrú chuť, alebo teda osvieženie pri kávičke. Thank you.
dámy a páni, počujeme sa? Áno, nech sa páči, prejdite dopredu. Budeme pokračovať, nech sa páči, pozývame vás. Ja idem teraz už k vám. Tak. Milí priatelia, vítam vás na ďalšej časti alebo ďalšej časti dnešného večera. Boli by sme radi, keby to, čo sa začalo rozdebatovávať v tej časti prvej, keby sme v tom pokračovali, keby ste sa aj vy do debaty zapojili. Môžeme otvoriť aj témy, ktoré sú, povedzme, háklivejšie, ako som hovoril, alebo ktoré vás trápia, alebo ktoré sú v tejto zložitej spoločenskej situácii, ktorú okolo seba máme. Teraz myslím na COVID, nedalekú vojnu, rozvoľnenú morálku spoločnosti a všetko možné, čo nás trápi, tak teraz je možno čas na to o tom hovoriť. Možno aj hovoriť o veciach, ktoré sa týkajú aj histórie, aj historických konotácií s tým, čo sa deje teraz a o čomkoľvek, čo vám napadne ako dôležitá téma. Takže je tu tá možnosť. Stačí sa len tak zľahka prihlásiť a dostanete hneď okamžite do ruky mikrofón. A toto je... Aha, čiže toto treba zverejniť, áno? Adam, kde si? Aha, áno, Adam, kde si? Áno. Tí, ktorí nás sledujete cez stream, tak Adam, kde si? Všetko malým, @gmail.com, tam sa dajú posielať otázky. Adam, kde si? Ako jedno slovo, @gmail.com, tam sa dajú posielať otázky, tí, ktorí nás sledujete cez obrazovku. Takže... Nás tu máte. Ja sa teraz už prisadnem k vám, lebo už mám inú pozíciu v tejto druhej časti pravdepodobne. A máme tu niekoho, kto to celé otvorí, že je niečoho tak plný, že teda ten mikrofón si vypýta? Nech sa páči. Dobrý večer. Takže, ak by som to správne sformuloval, tú otázku... Ja mám rád, veľmi rád umenie, šport, kultúru, hudbu, takže všetko, čo tu bolo povedané, alebo veľa často bolo povedané, tak ma zaujímalo a veľmi tie vtipné, niektoré také odľahčené veci takisto. A čo bolo teda povedané, myslím, aj pánom Zvolenským, že keď je kresťan, že to neznamená, že nemá žiadne pochybnosti a proste aj tie zábavné časti patria k tomu, a tie sme prešli, tak ja sa vrátim tým veciam a aj k tomu športu sa vrátim. Tú otázku teda by som k tomu dostal, že za posledné 2-3 roky sa u mňa osobne tak veľa pochybností skumulovalo, čo za celý život predtým nie, akože by som povedal, alebo za väčšiu časť života. A stýka sa to aj tej témy, teda tam bola tá otázka Manchester United, športová konkrétne. Takže sa k tomu ešte vrátim, že to ste tak trošku dali nabok s tým Ronaldom. Lebo v podstate ja som športoval, futbal som hrával, fanúšikom som bol a potrafujem šport ako dlhé roky. A futbal, to špeciálne tenis. Ako zažil som na tých štadiónoch všeličo, môžem povedať. A dlhé roky som, ako nejaký čas som aj Manchester United fandil. A keď som, teda som kresťanom nejaké roky, tak som prešiel tak prirodzene k FC Liverpoolu.
A ten teraz hrá našťastie, že vynikajúco a nie len kvôli tomu. A bol som v tom meste a ako viem veľa o tom klube. Proste aj tie symboly, že niečo znamenajú, že to s tým úplne súhlasím. O tom som sa rozprával aj s, ak poznáte, myslím, že môžete poznať pravdepodobne z Rodinkova, Otcové srdce, tak Robby a Vicky de Hoogstar, to sú Angličania, majú tu rôzne také semináre a oni sú z Liverpoolu, takže sme to rozobrali, túto tému, že Manchester United, aj ten symbol niečo znamená, toho, ten Davil. Okay, dobre, ja vás teraz preruším. Ano? Vy ste povedali, začínali ste tým, že máte toľko pochybností ako niekdy predtým. Chceme hovoriť o tom, aby sme sa... Nejako... Tak to skrátim, dobre, tak sa dostanem k tomu, čo sa chcel spýtať. Áno. Aby, teda, že niečo to znamenajú tie symboly, ale teda na tých futbalových štadiónoch sa niečo, všeličo deje. A nemám to úplne spracované, lebo zažil som všeličo proste zápas. Vy ste teda, pán Zvolenský, hovorili, že ste pri štadióne Trnavy býval, ak som dobre počul. A na tom štadióne proste bol zápas Trnava-Slovan. Áno, čiže otázka je aká? Proste ďalej, neviem, kto to videl, kto nevidel, ďalej sa tam veľmi divoké veci na to, že sme strednej v Európe a sme kultúrna krajina, sa hovorí o tom, že teda, že s tou kultúrou, kam sa posunieme, tie štadióny sú špecifické, ale proste, čo sa tam dialo pred kamerami, je až neuveriteľné. A tie pochybnosti vyplývajú práve z toho, že jak sa ľudia správajú na týchto štadiónoch? Nie len na štadiónoch. Ako tam sa to proste udialo pred proste kamerami, ako televízie, pred 10 000 ľuďmi. Dosť chce si to môže pozrieť. Ja som videl niektoré detaily, ktoré sú akože úplne absurdné. To sú dve podsvetia, keby sa tam stretli. A proste, že otázka teda znie, videl som proste rodiča s chlapcom, ako odtiaľ odchádza, ktorého chlapca, toho maličkého, zasiahol slzný plyn, že proste, neviem, koľko tam bolo kresťanov, je tam kaplnka na tom štadióne. Že je otázka, že ako sa také niečo môže stať. Ako sa niečo také proste kumuluje, také násilie na takom mieste. Nie je to jediný príklad, nie je to len na štadióne. Mohol by som ďalšie uviesť, ale proste... Je to jedna z tých vecí, ktorú nemá spracovanú. Ja si myslím, že toto je veľmi dôležitá téma, lebo to je agresivity je strašne veľa v spoločnosti a vlastne sa objavuje alebo vytriskne na rôznych miestach, kde by to človek neočakával. Ja neviem, že čo sa k tomu vlastne dá povedať ako komentár. Bolo to aj kedysi tak? Inak, ako to vaše pozorovanie, naozaj myslím, že všetci sa nad tým trápime, čo ste spomínali a nevieme na to jednoznačne odpovedať. Možno taká najjednoduchšia, ale bude sa vám zdať asi schematická odpoveď je, že prečo sme agresívni? Preto, lebo sa necítime milovaní. Viete, myslím, že všetci tí agresívni ľudia nemajú niekoho pri sebe, kto by ich miloval, kde mali zážitok istoty, že ich niekto má rád. Ja by som myslím, že tá agresivita z tohoto pochádza. Viete, stávame sa, sme osamotenejší, sme egoistickejší a tým, keď sme v samote sústredení na seba, následne, keďže nemáme zážitok lásky, sme agresívnejší. Ale berte, to je taká veľká teória, ale niekde tento princíp je na dne tohoto všetkého. Ale plne s vami súhlasíme a trápime sa nad tým, čo ste spomenuli spoločne. Lebo toto cítime asi všetci, a že sa to mení tak, že je to do oči bijúce. Ja to aspoň tak vnímam. Neviem, či to aj vy tak vnímate, alebo väčšina z vás. Ono to asi súvisí aj s tým chýbajúcim súvzťažným bodom, o ktorom sme hovorili, že ľudia proste, keď nemajú nejakú existenciálnu istotu, nie len teda v nejakom partnerskom vzťahu voči druhému človeku, ale teda aj v vzťahu k Bohu a podobne, tak žije v strachu a ten strach spôsobuje tú agresivitu. Mne to prípada ako dosť logické. Ono vo všeobecnosti sme asi v takej situácii, čo poviete, ako na konci, pri úpadku Rímskej ríše však, že tak nejako to tu je, že sme na konci nejakej epochy a je to hodne bolavé a hodne agresívne a veľmi čudné a ťažko sa v tom vyzná. Dekadentné, ťažko sa v tom vyzná. No, existuje taký film Proč? A ten film bol natočený podľa skutočnej udalosti a ja sama som bola svedkom. My sme mali predstavenie na malej scéne. Ja viem, že žil Romančík, Mico Huba. A dívali sme sa na zápas, ktorý sa, ak sa nemýlim, odohrával v Bruseli.
a boli to Anglicko a tam zomrelo vyše 40 ľudí. Oni dostali ten amok a zabíjali sa, takže my sme videli toho kamermana a ako ide a ako sa rúca a toho kričiaceho redaktora, teda komentátora rakúskeho, ktorý kričal a plakal a hovoril, zápas pokračuje ďalej, lebo na tej druhej strane nič za on, a on zúfal svoj, zápas pokračuje ďalej a tam zomieralo, vyše 40 ľudí tam zomrelo vtedy. To je strašné. Neviem, táto skúsenosť je asi spoločná pre mnohých hrozný nás. Hrozný ventil. Hej, ja by som sa, nech sa páči. Áno? Dobrý večer. Možno pre niekoho to bude banálna vec, alebo tak, mňa to tak napadá, alebo chcem sa opýtať, prečo počas omši sa zbierajú peniaze, prečo to není zjednotené napríklad, ako niektorí zbierajú peniaze na konci omši a počas omši, keď sa modlí, tak človek musí vyberať peniaze a tak. Mňa to tak občas dosť hnevá a to je tak. Prečo to nie je zjednotené napríklad, keď sú dôležité peniaze, povedzme, prečo to nie je na konci omši? Áno, rozumieme otázke. Áno. A je vyrušený človek potom z toho, keď štrnkajú peniaze. Ja myslím, že tu je adresa otázky jasný. Áno, že jedine, že by mi pomohli. Prečo, dobre, prečo sa to nezjednotí? To bolo teraz trošička také ako... Nie. Áno, ale vaša otázka je plne vážna. Ja som, viete, skôr možno aj s rozpakou, že ako najlepšie odpovedať na vašu otázku, tak som akože s úsmevom sa tu obrátil aj na pani Božidaru, aj pána Štefana, ale viete, jedna vec je asi taká, že to chápanie, že pri svätej omši prinášame obetné dary. A jedným z možných obetných darov je aj príspevok, tak poviem, v tej materiálnej oblasti. Takže to, čo, že keď sa niekedy to vyberá pri svätých omšiach počas svätej omše, je to akoby znak toho obetného daru, že chceme aj my niečo obetovať pre dobro spoločenstva. Ale rozumiem, že aj vašej námietke, že vás to môže vyrušovať pri modlitbe. Pokiaľ ide o takú formálnu stránku tej veci, lebo však to vieme, že je to obetný dar, že je to súčasť toho, hej. My máme v Záhorskej Bystrici teda zvyk, ktorý tam zaviedol tamojší pán farár, že medzi bohoslužbou slova a bohoslužbou obety sa spieva pesnička, počas toho sa vyberú peniaze a potom sa prinesú na začiatku bohoslužby obety spolu s obetnými darmi pred oltár a pokračuje sa ďalej v bohoslužbe. To mi prípada na mieste, pretože tam je proste taká odmlka, ako keby v tej bohoslužbe spieva sa, vyberú sa tie peniažky, donesú sa a ide sa ďalej. Že toto by asi mohla byť odpoveď na to, čo vy hovoríte, aby to malo aj tú určitú formálnu dôstojnosť. Možno, že je to dobrý podnet. Mne sa tak ako javí, ako vidím Ježiša Krista, keď v hneve všetko zbúra, že proste keď vidí, že sa predáva. To nie je o tom. Nie. Proste možno ja tak to chápem, akože v podstate... Možno to až tak nepatrí a na konci sa to nedá. To je tiež... Ako... V našej farnosti to je na konci. Je to tiež dar. Akože dá sa to na konci. Áno, dá sa to aj na konci. Ano. Určite je to podnet, ktorý je na zamyslenie. Tak... Ak môžem povedať, tak nechážem. Teraz sa už zvykne, ja mám tu skúsenosť, že sa vyberá až na konci peniažky. Kedy si sa takto vyberali a ináč ja som mala, to je čiste osobná skúsenosť, že som videla, vtedy sa do takého zvončeku, ak sa pamätáte, zbierali peniažky. No. A ja som vtedy videla taký obraz, že aby som, cítila som odtiaľ tak, ako vanutie silné, že aby som nahliadla na noslov.
Čiže aj keď je v Biblii napísané predovšetkým, že peniaze sú koreňom všetkého zla, to je pravda, ale v tomto prípade sú to peniaze, ktoré prinášame Bohu. A vtedy tie malé detičky, keď pre nich je to aj také spestrenie, no to bolo kedysi, že dávajú aj tie peniažky a že to je takto. No. Ja som ináč, moje deti chodili všetky rad radom chodiť do kostola dopredu a teraz, keď som už stará, tak som rada, že vlastne nemám tú starosť, takže ani tie deti ma nevyrušujú, ani tak peniažky. Takže treba to trošku brať akože tú podstatu veci. Ďakujem pekne. Áno, určite je to téma. Ďakujem pekne za podnet. Ak teraz momentálne sa nikto nehlási alebo neozýva, ja by som chcel nadviazať na jednu tému, ktorá vo mne osobne veľmi rezonuje a v podstate sme sa jej tak ako trošku dotkli, keď sme hovorili o tej múdrosti, ako cirkev prevzala impulzy, povedzme, z antiky, čiastočne. A otvorím jednu tému, pretože som toho plný, to je téma stredoveku. Je to to, čo sme sa učili v škole, že temný stredovek z jednej strany, z druhej strany, z tretej strany. A ono, keď sa to tak zoberie, tak vlastne opak je pravdou, pretože stredovek bol ten, ktorý toto antické bohatstvo preniesol do novoveku cez pisárov, mníchov, ktorí tieto texty prepisovali oveľa zložitejšie, ako by sa to dalo urobiť dnes. Stredovek je ten, ktorý zaviedol univerzity, teda všeobecnú vzdelanosť vo všetkých odboroch ľudského poznania pod jedným univerzita, všetko vyplýva z jedného stredu, z jedného centra z božskej múdrosti a univerzita zastrešuje celú túto vzdelanosť. Toto úžasné posolstvo je vynález stredoveku. A voči stredoveku počujeme častokrát rôzne výhrady. Tak temný stredovek. Temný stredovek. Ak chcete, nadviažme na to a hovorme o tom. Podľa mňa je to skvelá téma. No. Nech sa páči. Ruka vzadu tam, či? A pardon. Ja sa do toho ne, je to. Áno, ja mám veľmi rada túto tému, pretože ona tá prvá univerzita, tá veľká magnaúra, tá palácová univerzita, ktorá dodnes je veľmi mysteriózna, tá vznikla v Konštantínopole a tam na tej univerzite sa vlastne cez tá Aristotelová univerzita, tá pohanská, ktorá potom v 528. roku bola zrušená, tak tam sa pretavilo celé to jej obsahové bohatstvo cez prízmu učenia Ježiša Krista. A to bolo veľmi, veľmi oplodňujúce. A tak. Takže potom postupne z tejto magnaúry, kde sa vo vývoji teda histórie vznikla v 1088 prvá univerzita v Bologni, ale ešte predtým vznikli univerzity na juhu Španielska. Alhambra a celé to. Len chcem povedať, že to v podstate zariadil pápež. Pápež dal akoby akreditáciu týmto univerzitám aj materiálnu zábezpeku. A tak, ako boli cechy obuvnícke, také, to univerzita vlastne sa títo učitelia zjednotili a mali svoju organizáciu, ale bolo to miesto, kde sa hľadala pravda. To bolo miesto, kde sa hľadala pravda. Dnes, keď máme univerzity, tak je už jasné, že tá Bolonská konvencia vlastne vytunelovala tie univerzity. Dnes, keď je áno, masifikácia vysokého školstva, takže ona tie univerzity v podstate ich zdevastovala. No, ale ten stredovek so svojimi univerzitami, kde ten univerzálny jazyk, tak ako dnes je lingua franca angličtina, tak tam bola latinčina, tak to naopak.
to bolo. A takisto aj kláštory. Kláštory, Svätý Benedikt a potom kláštory dole. Tak to boli... To nebolo v tom zmysle kláštory, že to boli nejakí jurodiví ľudia. Nie. To bol kvas intelektuálny. Kvas. My sme sa s pani Božidarou nedohodli na tomto. Nie, prepáčte, ale... Hej, to je... Nie, ale nie, ja som rád, prepáčte, že takto reagujete, lebo to je, hovorím, že to je téma, ktorá mnou veľmi rezonuje. A vlastne ten stredovek doniesol do práva strašne veľa však, do zmeny právneho systému a priniesol strašne veľa do sociálnej práce, do nejakej systematickej sociálnej práce práve cez kláštory, že do zdravotníctva, že toho bolo strašne veľa. A nejak sa to k nám nechce dostať, lebo pani učiteľky majú iné direktívy. Až do dnes, ja neviem prečo. Je to veľmi zlé, títo medievalisti. A najmä, veď Slovensko je to dedičstvo otcov, zachovaj nám, pane. Veď to vlastne bolo od 863. To je naša obrovská výsada a vyznačenie. Aby to nebol dialog, chcete do toho vstúpiť? Boli sme veľmi radi. Nejako, Štefan, áno. Mňa na to najviac fascinovalo, že v tom tzv. Temnom stredoveku na tých univerzitách prišlo ku kritickému mysleniu. Prosto tam to bola škola kritického myslenia. Keď Tomáš Akvinský formuloval svoje postuláty, on vysvetlil, čo tým myslí, študenti alebo oponenti museli zopakovať, či pochopili správne jeho postuláty, a keď on kývol, že áno, vtedy oni dali na stôl svoje postuláty. On musel zopakovať, že porozumel im, a takto to išlo. Dnes si pozrite diskusiu, ako vyzerá. Každý každému skáče do rečí, dá sa povedať, a vôbec to, čo ten druhý povedal, vôbec nevníma. Dáva stále novú a novú kvázi myšlienku alebo nejakú novú platformu. Toto by sme sa mali vrátiť veľmi hlboko do týchto čias, kedy takéto univerzity jestvovali. A išlo, tam naozaj išlo o mnohorazí aj o veľmi vážne teologické témy, ale stále to bolo ako keby taká oáza slobody, kde sa ako keby nezasahovalo do tých univerzít až tak priamo. A nebolo hriechom po prípade ako v dišpute niečo spochybniť, overiť, verifikovať, však otvoriť. A v tom čase, kedy prišiel aj Dante, hej, pretože to bolo vlastne 12. storočie, kedy po Bolonskej Padovská, ďalšia potom išla v Sorbona, tam odišiel už Akvinský učiť, hej, a zase sa späť vracali, takže Dante, keď už začal písať božskú komédiu, tak už stál, dá sa povedať, na pleciach poznania už týchto inštitúcií, ktoré už niekoľko desaťročí fungovali a získali si obrovský rešpekt celej spoločnosti. Totiž oni nabádajú a musíte to naučiť aj malé, už od malých detí. Vyzývajte deti, aby mali kritické myslenie. Ale čo to je pri malých deťoch kritické myslenie? Ak chcete mať kritické myslenie, musíte mať v sebe nejaké kritéria. Ale pri detičkách je to prahobyčajné papuľovanie. Oni papuľujú. Ale mimochodom, len toto vám chcem povedať ako perličku. Keď tie univerzity, a to bola tá maurská kultúra celá, tak v Granade, tam asi bolo 5 tých univerzít, ale vyše desiatky už knižníc. A v Granade, údajne na tej ona bola biela, tá univerzita, a študenti, keď išli na prednášky, tak aby si osvojili lepšie tie rôzne sentencie alebo verše, a aby si ich osvojili, tak to tam bolo tým krásnym filigránskym písmom vyrité. A ja som si... A z toho je vraj veľa dizertačných prác, kde si to vypisovali a tak ďalej. Takže jedna z týchto sentencií je: iba 4 veci držia tento svet pohromade. Spravodlivosť mocných, múdrosť vzdelaných, modlitba veriacich a odvaha statočných. No, to je...
Ja si myslím, že ten vzťah cirkvi k hľadaniu pravdy je vidieť aj na tom, že ako dokázala absorbovať tie úplne cudorodé prvky a nasať do seba to, čo na nich bolo hodnotné a dať tým tú kresťanskú pečať. Že to sa stalo aj v prípade tej antiky, ale v prípade aj tých iných vplyvov, čím sa potom dostala tá kultúra ohromnú dynamiku. To je niečo skvelé, asi v dejinách aj dosť nevídané, nie? Že sa takto nadviazalo na úplne odlišné typy kultúr. Škoda, že sa toto neučí. Oni hovoria, na čo teraz dejepís a tam feudalizmus? Práve naopak. To je velikánska škoda. A veľká škoda, že nie sú klasické gymnázia s latinou a gréčtinou. Že to už neexistuje. Otec arcibiskup, vy ste sa nadýchli? Ja som sa nadýchol a chcel som práve akoby len také pozorovanie, že vždy, keď som aj chodil do školy, a pamätám si, že vždy bolo pre mňa také milé, ako ste vy aj teraz povedali, že temný stredovek, a ako tu pani Božidara aj pán Štefan nádherne dokazovali, že to temné není také temné. A viete, toto je aj tajomstvo života, že vlastne my zisťujeme, že niekto niečo definuje, že je to takéto, a potom, keď sa nad tým rozmýšľa, keď to hlbšie skúmame, zistíme, že to nie je tá pravda. Ja viem, že to veľmi komplikuje náš život, ale to, takú krásnu relativitu toho týchto nazvem to, týchto téz, ktoré sú nejaké, sa tu tak s takou ľahkosťou povedia, mnohí, tak povediac, ich ľahučko opakujú, lebo chcú vytvoriť dojem, že niečomu rozumia, pričom len opakujú, neviem, a nerozumia tomu, že prečo sa povie, že temný stredovek, a pričom tí, ktorí zase majú nejaké poznanie, povedia, že ten temný stredovek nebol taký temný. Takže to je také na tomto krásne, že je to hľadanie pravdy. A viete, a mňa ešte napadlo pri tom, a znova tiež také, keď som vás počúval, že vždy, a teraz možno aj takú provokáciu pre všetkých by som chcel povedať, že pozrite, že v celých dejinách vždy nájdeme niečo, aby sme kritizovali cirkev. Ale jestvovanie Boha je závislé na našom dobre. Boh jestuje tak, či tak. Jeho pravda jestuje tak, či tak. Jeho posolstvo je tu prítomné tak, či tak. To je náš problém, že my nie sme takí, akí by sme mali byť. Je zrejmé, že náš dobrý život je dobrým pozvaním k rozmýšľaniu nad Bohom. Ale my všetci vieme, že nie my sme rozhodujúci. Boh je rozhodujúci. Boh a môj vzťah k nemu. Čiže aj túto, tak by som chcel povedať, že viete, to nemení skutočnosť Boha, aj naša hriešnosť. Takže aspoň toľko. Presne. Máme aj nejaké online otázky? Nemáme? Okay. Ako prosím? Stačí. Áno. Už stačí, áno. Veľa hodín. Nech sa páči. Ja len takú otázku typu, viete, slova ťahajú, ale príklady tie nadchýnajú, tak by som sa rád spýtal pani Božidary Turzonovovej, vy ako pedagóg, zároveň ako herečka, zároveň aj ako veľmi inšpiratívna osobnosť. Chcel by som sa vás spýtať, vy máte si lepší vhľad do tejto našej kultúry. Koľko slovenských hercov je takých veriacich? Tie kvety sú kde? No, keď som prišla do divadla, žil Gusto Valach. Gusto Valach, to bol boží bojovník. Ja, veľakrát sme mu povedali, Gustík, ale veď pokora, musíš byť pokorný. On napríklad bol taký, že pred ním sa triasli teológovia, on neuznával trnavskú diecézu, on uznával len spišskú diecézu, on mal to povyberané. To je taká sekta, hej, vlastne. Nie, on bol veľmi prísny a rigorózny. On bol skvostný herec. Napríklad a teta Meličková. Teta Meličková bola 10. dieťa evanjelického farára v Martine. Ale celé tie roky, čo žila na Sabovej ulici, chodila vlastne na Americkom námestí, chodila sa modliť v Blumentálu k Svätej Pane Márii.
predstavte si, evanjelička. Potom Samko Adamčík. Samko Adamčík, bože, to ja neviem, či si pamätá niekto to. S takým harmonikovým hlasom. On mal taký starecký hlas a si pamätám, ako Jožo Kroner prišiel z filmovačky a povedal, predstav si, prišli ku mne taký úplne staručký dedinčania a povedali, Samko Adamčík. Samko Adamčík s tietou Olgou Adamčíkovou, on bol hlboko veriaci. Môj prvý riaditeľ oproti Modrému kostolíku v gymnáziu bol pán Janoviak, ktorý bol dokonca misionár v Číne. No a Samko Adamčík bol prvý, ktorý učil hluchonemých, preto mu, ako, aby sa boskali ruky. A kto bol ešte taký veriaci? Packo Kramár a inak... A kto ešte? To sú ale všetko už... Ale všetci sú nebohy. Generácia, všetci sú už nebohy. Oni boli starší odo mňa. A dnes neviem. A Katka? To plus. Evička Kristínová. Aj Evička Kristínová. Pardon? Áno. To je spevohranová scéna. Hej, no. Takže takto, no. Ale dnes už mladí neverím. Neviem. Ale... Áno? Poslednú otázku. Veľmi pekne ďakujem, je to strašne zaujímavé. A predsa by som sa ale vrátila, niekedy mám totiž pocit aj na kázniach aj tak, že ako by cirkev žila ten svoj paralelný svätý život a vonku sa dejú hrozné veci. A potom máme také spoločenstvo, však nás cirkev sveta vyzýva synodálne stretnutia a tak my sa tak snažíme. A jedna taká vážna téma nás teda zaujíma, že čo cirkev a svet? Že vlastne akoby, tak to tam zaznieva medzi nami, že cirkev by sa mala viacej vyjadrovať k tomu, čo sa okolo nás deje. Vy ste aj tú tému pravdy samozrejme načali a pravda je aj o tom, čo každý deň žijeme. A tak by ma teda, ja by som vás aj chcela vyzvať, aby ste viacej hovorili. Ja chápem, že sa možno bojíte a tak, ale podľa mňa sú časy, že musí byť cirkev statočná, že musíme hovoriť tú pravdu aj o tom, čo sa okolo nás deje, lebo inak bola taká encyklika, alebo listobol mit Brennende Sorge a pamätáme si, keď tí pápeži, teraz si na to pamätáme, že spomíname, ktorí boli statoční aj za druhej svetovej vojny a teraz máme tú tretiu pred nami, alebo možno sa už deje. A ja by som strašne chcela, aby sme my veriaci mali odvahu povedať, že zle je a modlíme sa a toto je naša zbraň, ale aby sme vedeli pomenovať tak, aby tú pravdu. A chápem, že niekedy je to ťažké a v mojom veku už chápem, že musíme byť diskrétni, diplomatickí a všetko, ale sa niekedy pýtam, či sa nás pri tej nebeskej bráne, či nám nepovedia, že sme boli príliš diplomatickí. Tak to je tá moja otázka. Ja si strašne vážim pána arcibiskupa a vážim si aj vás, lebo ste veľmi pekne hovorili. Ale bojím sa, aby sme neboli takí spokojní v tom všetkom peknom, čo sami pre seba vieme a aby sme to sprostredkovali a mali odvahu to žiť. Amen. Ja len k tomu chcem povedať skôr, než odpovie asi teda otec arcibiskup, že nie sme takí spokojní, ako vyzeráme. Áno, len vidíme to, čo vyzerá. Ale nie, tak je to také vďaka za také svedectvo takého zdravého nepokoja. A to je krásne. A to je vlastne aj to napätie, ktoré prežívame. Lebo ja som na začiatku sa pokúsil tak hovoriť o tom, že viera je zároveň vždy zmiešaná aj s pochybnosťou a s kolísaním. Možno sme nemali taký priestor hovoriť aj o tejto bolesti, ale aj vlastne vaše slová sú postavené na tom, áno, nie sme spokojní s tým, čo žijeme. No, a iste, že máme pred sebou veľkú otázku, jak si to tak pekne tým obrazom povedali, že čo bude pri tej nebeskej bráne. To ja teda na teraz neviem dopredu povedať, že to všetky bude pre nás všetkých prekvapenie, ale chcem to povedať v najväčšej pokore. Lebo viete, ono by bola aj veľmi mylné, keby som ja teraz rozprával ako nejaký expert na Pána Boha a že mu rozumiem. Viete, lebo toto je na tom aj prijať, že nerozumieme veciam a že neviem na všetko odpovedať.
a že žijem, viete, s tajomstvom, znie s tajomstvom a ísť dopredu. A to tajomstvo, a teraz si tak poviem, zjednoduším, to je ako tma, lebo niekedy sa viera, že robím krok do tmy a vlastne verím v Božiu dobrotu, aj napriek tomu, že je tu toľko tajomstiev a idem dopredu. A k tomu, že viete, že povedať niečo, nebyť diplomaticky, viete, čo sa dá povedať viacej, než že vojna je zlá napríklad. A potom, potom už je len sa dať zabiť na spôsob Pána Ježiša, že ja nikdy nepríjmem tieto prostriedky, ktoré je násilné, ktoré používajú iní. Zjednodušujem, ale čo chcete viacej? Ako hlasnejšie mám povedať, vy ste vinní, vy ten a ten Y? Keď vidíme, ako je to veľmi zložité o tej vine, ako je to premiešané, tie viny vo svete. Viete, tiež sa postaviť do pozície Pána Boha a určiť, vy ste vinní, alebo onen je vinný. Všetci sme vinní. Viete, ono je to akoby, tak by som povedal, že a jediné riešenie je, aby sme si začali byť vedomí, že sme vinní viacej, ako sme si to doteraz boli. Práve to je tiež také pozoruhodné, že napríklad aj posolstvo Svätého písma hovorí, že smrť nevinného má nám pomôcť k tomu, aby sme si uvedomili, že ako my koľkokrát sme ublížili nevinnému a začali byť a začali konať pokánie. Vlastne to naše obrátenie má byť na tomto postavené. Ale dobre, ja prijímam aj to, že iste, že niekto to chápanie povedať bez diplomatického jasné slovo. To je, tak poviem, legitimné, ale takú úvahu som k tomu povedal. Alebo by ste mysleli skôr nejakú takú ako duchovnú mobilizáciu, že pri tých všetkých problémoch, čo sú vo svete, aby sme si teda jasne my povedali, že treba nejako zabojovať v duchovnej oblasti? Na toto sme mysleli? A na čo ste mysleli pri tej príliš veľkej diplomatickosti? Isté pravdy, že ja samozrejme nechcem, aby sme tu nadávali na nejaký národ, ale isté hriechy, a všetci sme vinní, to je, všetci sme hriešní, ale isté hriechy sú predsa len do neba volajúce. A možno treba to povedať, lebo ľudia potom si myslia, že všetko je to také nejasné. A viete, ja sa to vlastne sama, ja sa vás to pýtam, lebo je možno... Cirkev sa nemá miešať do politiky, ale predsa si vážime isté hrdinstvo z minulosti, kde sa cirkev ozvala. Čiže toto ma tak trápi, že dnes si to vážime, čo bolo v minulosti, ale my sme takí dosť tichí. Ono to asi súvisí aj s médiami, že médiá nás ani nenechajú hovoriť, alebo vás nenechajú hovoriť, ale skrátka v tých spoločenstvách, v ktorých sa ja pohybujem, a je to dosť veľa ľudí, tak akoby im chýbalo také hlasné povedanie. Cirkev tu stojí za tými, ktorí trpia a uvedomujeme si, že je tu niekde veľké zlo a modlíme sa za to, aby toto zlo nejak, aby sme aj mali odvahu to zlo pomenovať, ale aby toto konkrétne zlo, lebo je to jedno konkrétne zlo, aby bolo odstránené. Ale je to taká moja otázka, ja samozrejme nemám na to recept, ale možno medzi tými, čo o Bohu toľko rozmýšľajú, že rozmýšľate aj o tom diablovi, vy ste to aj tak povedali, tak vieme niekde pomenovať, že niečo sa už blíži k takému, alebo je to priam diabolské, keď čítame, čo sa deje. Možno na to není odpoveď, alebo dúmajme. Otec arcibiskup, ja si myslím, že toto určite máte na mysli, že sa blíži Veľká noc a že toto zaznieje. Lebo bavili sme sa o tom, než sme začali. Ja som ortodoxná. Ja som pokrstená ako ortodoxná, ale v tom cyrilometodskom slova zmysle. Nie v tom kremelskom.
Rozhodne nie v tom ruskom. A viete, keď skončila druhá svetová vojna, tak Elie Wiesel, spisovateľ Elie Wiesel, mal niekoľko rokov a zistil ako chlapčiatko, že vlastne nemá nikoho. Nikoho nemá a zobral ho jeden sovietský taký dôstojník. A zobral ho a tak ho nechal, potom ho odovzdal. A keď začala perestrojka, tak tento Elie Wiesel už bol slávny spisovateľ. Ja som videla jeho interview, a kde sa o ten rakúsky redaktor pýtal a povedal mu, Herr Wiesel, ale keď to takto je, ako je to možné? Veď, ako by ste to, ako sa na to dívate? A on povedal, Satan. Vás byte? Satan. Len jedno jediné slovo povedal. A keď sa blížilo to oteplenie a tá perestrojka, tak on prišiel do Sovietskeho zväzu, ešte žil Brežnev na taký ten veľký zjazd a povedal, prosím vás, ja teda prídem, ale nájdite toho a takého poručíka, to sa stalo vtedy a vtedy. A oni našli toho staručkého poručíka a oni dvaja sa objali, všetci plakali a tam nastalo to velikánske oteplenie a vlastne padla takéto tá závora medzi Amerikou. A ale teraz si neviem predstaviť, keď prídu najväčšie sviatky, keď príde vzkriesenie, ako ten Putin pôjde do toho nádherného chrámu. Ako on sa prežehná, ako on pôjde na to príčastie, na to príjmanie, ako on pôjde na spoveď. To si neviem predstaviť. Vážne. Lebo tá obludnosť, to perverzium, ktoré tu je, to je nevydané. To ešte zažijeme. Určite to veľmi vážne podnety, to, čo tu zaznelo. Áno. To je na veľmi dlho. Toto je, áno. To sa nedá rozťať. To sa nedá rozťať, vážne. To sa nedá rozťať. Mm-hmm. A chvála Pánu Musíte Bohu. Musíte pomenovať veľmi jasne potom, akože vinníka postaviť sa na tú druhú stranu. Hej. Otec Svätý, otec povedal, už jasne. Jasne, ako veľmi, áno. Jasne, hej. Už formuloval záležitosti. A chvála, prepáč. A čo sa týka ako keby cirkevnej, tak cirkev bola úplne prvá, keď sa to začalo, bola úplne prvá na tom, kde Saleziani tam už boli nasačkovaní a už tam robili všetky možné veci, ktoré sa robiť museli pre dobro tých ostatných. Aby som nepovedal, samozrejme, všetky ostatné, ale tých som si zaregistroval ako prvých, ktorí tam boli. Čiže, a opakujem, chvála Pánu Bohu, že po 68. roku, keď sme my zažili ten šok, ja neviem, aký ste tu generácie, ale ja už som mala 5-ročné dieťa, keď sme zažili ten strašný šok, že sem prišli tie vojska, tie tanky, že tam sa strieľalo, tam prosto to bolo niečo strašné, že po 68. roku dali hlavy dohromady doktor Gustav Husák, doktor Chňoupek a Miroslav Válek a vtedy v súčinnosti s kardinálom Tymkom oni naozaj v 1977. odstrihli nás od ostrihomskej diecézy a Slovensko dostalo svoju cirkevnú entitu a tým pádom aj národnú entitu. A v roku 1977 Gustav Valach tú bulu Unikvu to prečítal a tým pádom tie hranice tých diecéz Trnavskej, neviem, až tým vlastne sa urobili naše hranice, ktoré už nikto preskročiť nesmie. Už nesmie. Vtedy Rufus Luterán napísal nádherný list a povedal, konečne máme vykolikovanú našu zem. Roman Kaliský napísal krásny list, profesor Šabík. Takže ja stále sa nádejam, že keď aj vojna, aj tak si myslím, že Vatikán ešte stále má svoju váhu a veľkú váhu. A Slovensko má zmluvu s Vatikánom, do toho sa už nevyznám. Ale toto... Ten 1977. rok, to je veľmi, veľmi dôležitá vec. No. Dámy a páni, má niekto ešte nejakú otázku alebo poznámku? Áno?
Bola tam ruka, či nie? Nie. Nie? Nie. OK. Pozeral som sa dole, nie. Teraz sa nám to začalo tak košatiť, že to vyzerá, že by to mohlo byť aj do 6:30 ráno, čo teda asi by bolo priveľa. Dámy a páni, my sme dneska otvorili, nech sa páči. Ešte mikrofón potrebujeme, pardon. A oni to nechcú. Ďakujem. Do zbierky zákonov toto. Nech sa páči. Nie je to ani otázka, ale že to pani Turzonová, čo povedala, je to veľmi dobre premostenie, to je 68. rok so súčasnosťou. Áno. Akože tam sú tie súvislosti 30 rokov mieru a čo sa v tom dialo, a tam proste mladší to nezažili a proste tú neslobodu. Ano. Teraz, čo sa deje, tak to je, ani sa to ďalej definovať, ale tam tie spojitka sú nejaké, takže ano. To. Otázku by som mal, ale už teraz nie radšej. Ďakujem tak. Pekne. Takže, dámy a páni, máme za sebou pilotný diel tejto našej talk show, v ktorej sme sa o kadečom bavili a rozprávali. Ukázali sa témy, ktoré sú pre nás inšpiráciou pre tie ďalšie diely. My sme dohodnutí s produkciou, s Vladom, Krištínom, že budeme tie ďalšie diely rôzne šejkovať sekulárne a sakrálne témy tak, aby to bolo naozaj zaujímavé. Budeme mať veľmi zaujímavých hostí. Takže sledujte všetky možné informačné kanály, ktorými dáme vedieť o ďalšom pokračovaní, ktoré príde zanedlho. Chcem sa vám veľmi pekne všetkým poďakovať aj za trpezlivosť, že ste s nami toľko vydržali, že ste prišli, že máte záujem o tieto témy, že ste nás poctili svojou návštevou a chcem sa veľmi pekne poďakovať pani Turzonovej. Ďakujem. Ďakujem pekne, ďakujem, všetko dobre pre. Pánovi arcibiskupovi Zvolenskému. Aj, ja ďakujem. A pánovi Štefanovi Bučkovi za návštevu. Ďakujem. Jo, ďakujem. Ďakujem, môj chlap. Ďakujem pekne. Môžeme si pustiť nejakú hudbičku na odchod? Áno. Teda poďme prajme vám Bohom. Dobrú noc. Dobrú noc.